takže vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, som vás privítal na prvom stredoevropskom fóre podnikateľských anielov. Budeme hovoriť o nich v dvoch paneloch. Ten úvodný bude taký širší, kde zasadíme túto problematiku do širšieho kontextu. Ja budem predstavovať tých rečníkov postupne tak, ako budú prichádzať na rad. No a po prestávke by sme si vypočuli veľmi zaujímavých hostí, ktorí už sú konkrétnymi príkladmi ľudí, ktorí zohrávajú úlohu Business Angels, majú za sebou nejaké investície a zároveň budeme mať v paneli ľudí, ktorí boli tí, ktorí mali nápady, nemali peniaze a obrátili sa na podnikateľských anielov a dostali od nich investíciu, s ktorou následne podnikali a podnikajú. Čiže ten program je veľmi zaujímavý a bez ďalších rečí by som ja dal priestor na úvod nášmu prvému hosťovi, ktorým je pán Martin Brunsko, ktorý je spolumocnencom vlády Slovenskej republiky pre vedomostnú ekonomiku. Ďakujem pekne za slovo a ďakujem veľmi pekne organizátorom za pozvanie na túto akciu. Ja začnem takým možno osobným príbehom. V roku 1998 som končil vysokú školu, ktorá z hodou okolností bola v Silicon Valley, Stanford. A bol nejaký asi tak február, marec a väčšina z nás už bola dosť dobre vystresovaná z toho, že sme si hľadali robotu. A v podstate taká klasická diskusia pri obede bola, že tak čo, už máš nejakú robotu? A teda marec už bol také obdobie, kedy viac menej všetci tí, čo sme sa považovali aspoň za trochu šikovnejších a inteligentných, sme mali nejakú robotu dohodnutú, teda ako nástup do zamestnania od septembra. A mali sme takého jedného spolužiaka, sa volal, že Max. Max mal koncentráciu, respektíve jeho odbor bol English. Čo bolo teda akože už taký prvý signál, že sa asi nejedná veľmi, by som povedal, extrémne ambiciózneho a dravého jedinca, alebo proste English dávali ako odbor, ktorý sme ľudia, ktorí, no, proste, ktorí ste chceli dávať, tým nebude jednoduchšie. No a tak sme mali tiež takúto krátku konverzáciu s Maxom, že Max počúva, že už máš teda aj tú robotu? Áno, ale ne, v pohode, ešte nie. Dobre, a ako to vyzerá, máš nejaké také, že signály lídy, že by niečo mohlo byť? No a ešte nie, ešte ako, ešte som to nejak nezaoberal. Čiže Max Valček je Marec, ako by si mal mať niečo. Viete čo, ako v pohode, veď sme v Silicon Valley, teda to je relatívne boom startupov a asi nájdem si niečo v nejakom startupe. No a prešli proste nejaké dva roky a sme sa stretli s nejakými spoločnými známymi a rájom, že nebagle, že ako skončil Max, čo je s Maxom? A rávič, Max si nakoniec našiel v nejakom startupe ten job, tak robí v nejakom startupe. On prišiel nejaké ďalšie dva roky a znamená prišiel nám pretraz Max, teda čo je s tým Maxom. No a vlastne hovorím, že nevieš, však Max veď vie, že keď začal, tak to bol proste nejaký zamestnanie z číslo 20 v Google. A Google vlastne teraz robili pred pár mesiacmi IPO, takže vlastne Max zarobil z pár roky 20 miliónov dolárov. Momentálne podľa mňa už je to hodnota nejakých 50 a chcete, že išlo na dôchodok, začal nejaký predbežný, dočasný a robím si, čo ďalej za životom. No, prečo to hovorím? Hovorím to preto, že podľa mňa to je názorný príklad, Google je názorný príklad toho, že aké je podnikanie dôležité a minimálne, môžem povedať dôležitosť Google, alebo dôležitosť podnikania teda napríklad Google v troch rovinách. Prvá rovina, že je to úžasná vec pre spoločnosť. Podľa mňa len málo kto si dneska vie, že nám už predstaviť život bez Google, proste bez klasických googlovských produktov, čiže to je Search alebo Gmail. V podstate, že je tam obrovská spoločenská pridaná hodnota, by som povedal. Zároveň je podnikanie výborná vec pre hľadiska úplne takého striktne ekonomického. Proste otvorí to otvorbe pracovných miest. Ale že je to super vec podľa mňa aj pre jednotlivcov. A ten príklad toho Maxa to vlastne ukazuje, že jednoducho Max, možno, že on tú firmu nezapadal, bol vlastne jeden z prvých ľudí, ktorí v tej začínajúcej firme fungovali. A možno, že len teda na margo, aby sme toho Maxa tak nezhadzovali, že mal len proste šťastie. Ak si všimnete, otvorte si Google stránku, tak
Vychádza tam tá kontextová reklama, ktorá je na pravej strane a vždycky tam je nejaká, že stránka ona je jednou vetou zhrnutá. A tá jedna veta, ktorou je tá stránka zhrnutá, sa volá Maximizer. A Google asi to vlastne vypomenovali podľa Maxovi, pretože Max vlastne vymyslel si ten koncept, že tak možno, že super nápad, ako zhrnutšie reklamy bolo, že jednou vetou zachytíme vlastne kontext celej tej stránky. Čiže nakoniec sa vlastne ukázalo, že aj ten English major môže byť veľmi užitočný a môže byť veľmi užitočný aj pre startup firmy a to, že ste English major alebo spoločenské alebo humanitných vedách, čo znamená, či neznamená, že neviete urobiť proste geniálnu vec v geniálnom produkte. Podľa mňa podnikanie je jediná budúcnosť tejto krajiny. Iná cesta tu naozaj neexistuje. Tá rola technologických startup firm alebo startupov začínajúcich podnikov v oblasti tvorby nejakých inovatívnych nápadov a inovatívnych produktov a služieb pre spoločnosť je neočkriepiteľná. Zásadný problém na Slovensku podľa mňa je ten, že tu neexistuje v princípe venture capital. Skválne sa vyhýbam slovu rizikový kapitál, to podľa mňa jeden z problémov alebo jeden z dôvodov, prečo alebo ktorý prispieva k tomu, prečo tu ten venture capital neexistuje, je možno, že aj práve slovník. Jednoducho proste hovoriť o venture kapitále ako o rizikovom kapitále je veľmi zlé, lebo vlastne venture capital vyvoláva veľmi pozitívnu konotáciu v angličtine. Proste venture je nejaký podnik alebo niečo, že v mysle poďme niečo podniknúť. Proste je to niečo fakt pozitívne ladené. Rizikový kapitál je jednoznačne negatívna konotácia. Tie štandardné vlastne VC fondy americké sú také, že ktoré majú celý network alebo celú sieť expertov, odborníkov, technologických, čo znamená, že to nie sú len finančné inštitúcie, ktoré si dokážu urobiť investíciu, proste urobiť nejakú finančnú kalkuláciu, ale kľúčová stredná hodnota tých venture fondov je práve v tom, že dokážu veľmi aktívne pomôcť technologickým rozvojom vlastne toho produktu a tej firmy, dokážu dostať do sietí, či už dodávateľských, alebo zákaznícky a dokáže to firmou naozaj pracovať. A toto tu naozaj začal na Slovensku neexistuje. Akože vždy tu začína nejaká diskusia o čo bolo skôr, že vajca alebo sliepka. Či to je preto, že vy si tu není preto, lebo niekto do čoho investovať, alebo či to je, preto tu niekto do čoho preto tu nie sú žiadne startup firmy, do ktorých by si dalo investovať, lebo tu není kapitál. Podľa mňa problém je na obidvoch stranách, ale osobne si myslím, že oveľa väčší problém je na strane dopytu po tom kapitále, ako na strane ponuky. Je aj nejaký problém teda na strane ponuky, evidentne to časom tým, že tu neexistuje. Čiže keď tu ten klasický rizikový kapitál neexistuje, tak evidentne tu je nejaký problém. Každý jeden venture kapitalista, ktorým sa bavíte v Silicon Valley, vám povie, že pre mňa platí 30 mile rule. To znamená, že proste ja neinvestujem nikde, kde mi trvá dlhšie ako hodinu dostať sa s mojim BMWčkom. Teda do žiadnej inej firmy, kde mi trvá dlhšie ako hodinu dostať sa tam s mojim BMWčkom. To znamená, že jednoducho znova z povahy tých firiem a z povahy toho segmentu technologicky orientovaného, inovatívne orientovaného venture kapitálu nie je vlastne možné, aby proste Slovensko bolo obsluhované fondami z Polska, z Maďarska, z Nemecka, nebodaj ešte z Izraela. Jednoducho tu musí byť nejaká báza a podľa mňa, čo tu naozaj je potrebné, je, aby tu vznikol rizikový fond, ktorý bude naozaj based in Slovakia, ale na báze zahraničného know-how. Proste, lebo ten know-how sa tiež nedá nejakým spôsobom organicky vytvoriť. Respektíve dá sa organicky vytvoriť, ale je to na možno desiatky rokov. Problém je v tom, že tu neexistuje nejaký koncentrovaný dopyt po rizikovom kapitále, alebo respektíve koncentrovaná ponuka potenciálnych investícií. Keď pozrite znova na to, ako to funguje v zahraničí, tak v Amerike štandardné VC fond prejde ročne cez stovky business plánov. A on neprechádza sa z tie business plány tak, že by teraz strávil 3 čtvrtiny svojho času vyhľadávaním aktivných firiem. Tie business plány vlastne chodia k nemu. Urobiť vlastnú firmu nie je hanba, naopak, že to je niečo skvelé, že z čoho môže byť potenciálne veľký benefit. Podľa mňa toto je zásadný problém na Slovensku, možno, že najzásadnejší zo všetkých, že keď poviete na Slovensku podnikateľ, tak prvá konotácia je zlodej. V podstate privatizér, respektíve. Podnikateľ pre väčšinu ľudí je taký, čo no, túto nejaké pokutné veci, kšefty robí, možno, že aj proste túto nejaké netransparentné. A no, určite, keď zarobí veľké peniaze, tak nemohol zarobiť slušne.
A toto je podľa mňa mega zásadný problém, že na v Amerike, keď poviete entrepreneur, tak v podstate je to totálne pozitívna konotácia. A takže dneska sa vlastne už na tom aj ľudia smejú, že keď chcete zbaliť babu na vysokej škole, tak vy nepoviete to ako pred 30 rokmi, že máte you have your own band, vlastnú kapelu, ale poviete, že má vlastný startup. A proste je to považované za niečo strašne sexy a super a celospoločensky uznávané. Čiže podľa mňa tuto je ten problém, že pokiaľ bude podnikanie vnímané ako hanba, alebo nedaj Bože ako nejaká podvodná aktivita, tak potom sa nemôžeme čudovať tým vecom, že nebudú mať záujem ísť, odchádzať z akademického prostredia, alebo teda ľuďom, ktorí majú nápady a zakladajú vlastné startup firmy. Začnem teda možno ponúkou toho kapitálu. V princípe myslím si, že rola pre vládu je aj tu, aj na strane ponuky kapitálu. V princípe klasickým dobrým príkladom je Izrael, kde pred 15 rokmi alebo 18 rokmi neexistoval venture kapitál, dneska to je druhý najväčší venture kapitálový trh na svete, minimálne z hľadiska veľkosti ekonomiky, ale myslím si, že aj z hľadiska absolútneho objemu, ako celkového objemu kapitálu a investícií. To znamená, že je aj rola pre vládu, aby prišla a podporila vlastne z ní takéhoto niečoho. Problém samozrejme na Slovensku je, že vláda sa to už pokúšala niekoho, alebo rôzne vlády sa to pokúšali veľakrát a v princípe bez nejakých zásadnejších úspechov z môjho pohľadu. A preto si myslím, že vlastne naozaj kľúčové je pozrieť sa na to, že čo robili v tom Izraeli, čo urobili dobre. A ja si myslím, že to, čo tam naozaj oni urobili dobre, je, že boli stále dotiahnuť ten naozaj zahraničný medzinárodný VC know-how do Izraelu. To znamená, že väčšinou vyšlo nejakých Izraelcov, respektíve Američanov so židovskými koreňmi, ktorí mali záujem prísť do toho Izraela, ktorí predtým fungovali v venture kapitále, respektíve mali kontakty vo venture kapitále v Amerike a boli schopní stiahnuť do Izraelu. To znamená, že podľa mňa toto tu je naozaj kľúčová vec, že je tu rola pre vládu, ale dôležité dobre to nastaviť a najkľúčovejšie je doniesť vlastne tento medzinárodný know-how na Slovensko. A v tomto smere vlastne vláda robí ten program Jeremy. Vláda robí program Jeremy, ktorý by mal vlastne nejakým spôsobom pomôcť naštartovať ponuku kapitálu, teda dopytu po kapitále, čo môže vláda urobiť. Prvá vec, ktorú je treba spraviť, a to je vlastne alfa omega toho, na čo sa ja chcem sústrediť, je podpora prepájania výskumu a vývoja s praxou. To znamená, že my tu musíme naozaj vytvoriť podmienky na to, aby tu vznikali nejaké také ohniska, respektíve liahne, z ktorých vychádzajú myšlenky a technológie, ale ktorí tvorcovia teda majú aj záujem predstaviť tu do úspešných produktov a výskumu. To sa dá robiť niekoľkými spôsobmi a chcem to robiť niekoľkými spôsobmi. Príklad, prvá vec je, že štátu musí vytvoriť funkčný systém podpory výskumu a vývoja. Dnes nie je, v podstate dnes tu nie sú zmysluplné, transparentné, jednoduché grantové schémy na podporu akademického výskumu alebo firemného výskumu a vývoja. Proste toto štruktúrovanie to tu nie je a bez toho sa nevieme pohnúť. Druhá vec je výskumno-vývojová infraštruktúra. V podstate na to, aby sme tu naozaj rozbehli niečo masívne, naštartovali tu nejaký virtuous circle, nejaký proste pozitívny kruh, tak potrebujeme tu mať masívnu R&D infraštruktúru, proste okolo ktorej môžu vznikať firmy, ktoré môžu priťahovať špičkových ľudí. No a teraz už len veľmi bežne prejdem ďalšie veci, čo vlastne plánujeme robiť, že chceme rozvinúť technology transfer systém na univerzitách, chceme vytvoriť vlastne mechanizmy na podporu prílevu a udržania špičkových vecov na Slovensku. To je podľa mňa dneska najzásadnejší problém, začína byť respektíve najvyčuklejší, že tá infraštruktúra je v takom stave, ale špičkových vecov tu naozaj je málo a tak to vymierajú. Proste tu ľudia tu neostávajú, vedia a pokiaľ s týmto niečo nerobíme, tak sa to krajina nemá budúcnosť. Ďalšia vec, na ktorú uvažuje ministerstvo hospodárstva, podľa mňa informácií, je robené mnoho technologické podnikateľské inkubátory. No a posledná vec, podľa mňa, ktorá je veľmi, veľmi, veľmi dôležitá, a to je vlastne urobiť niečo so zmenou vnímania a postavenia podnikateľov spoločnosti. To je to, o čom som hovoril. A to je vlastne ale hlavne podľa mňa oblasť, kde môže urobiť niečo vláda, ale v podstate je to skôr niečo, že kde musí byť primárnym ťahňom práve podnikateľská sféra a organizácie, ako je Združenie podnikateľov Slovenska. A tým pádom preto som veľmi, veľmi vďačný za to, že takéto event sa dneska udial a že máme my sa tomu správame. Ďakujem pekne za slovo. No, takže
posuneme sa na vystúpeniu pána Imreho Hilda. Pán Imre Hild je človek, ktorý je veľmi aktívny v Maďarsku a kedysi bol aktívny na oblasti trhu s nehnuteľnosťami. Neskôr sa posunul do oblasti podnikania mobilného internetu. V súčasnosti je známy ako mentor mnohých mladých podnikateľov, je členom poradného výboru jedného z najaktívnejších venture fondov v Maďarsku. Takže je to, myslím si, že veľmi dobrý rečník na to, aby sme sa dozvedeli, ako to funguje v jednej z našich susedských krajín, pretože, ako som hovoril, Slovensko je v oblasti Business Angels naozaj úplne na začiatku. Každá skúsenosť z našich bezprostredných susedných krajín je pre nás zaujímavá. Čiže pán Imre Hild vystúpi na tému podnikateľský anjeli alebo venture capital firmy, výber vhodného investora, a odozdávam mu slovo. Explain two things. What makes a good startup? How we like to see a good startup? What are the basic fundamental issues that have to be dealt with early on? And what is the difference between venture capital and business angel money? Very often I meet startup entrepreneurs and they see that, you know, I need capital, I need to have access, I need to talk to a business angel or a VC fund. Okay, well that's not how it goes. So, and the other thing is that, actually I was here 3 weeks ago in Bratislava with Peter Zagoj, who is a very accomplished entrepreneur and business angel in Hungary and in Germany. So we work on this European Entrepreneurship Foundation. We are actually teaching young entrepreneurs. We are trying to guide them in the right direction, how to think about starting their businesses. And since 2010, I'm the director of Budapest chapter, which is sort of a kind of a loose conglomerate of professionals and business angels. Now let me ask you, how many of you consider themselves entrepreneurs or people working in an entrepreneurial company? This is what I usually ask from an entrepreneur when they ask me, you know, for anything, you know, financing, advice, or anything. This is the question I ask: how do you work? And there are three options. First option: fast and precise, or precisely, if I want to be British. Be fast, simply just fast. Or C, precise. How many of you vote for A? Okay, you have to participate. So, how many vote for A? Okay, about three or four. How many vote for fast, B? One, two, three, four, five, okay. How many vote for precise? Okay, all right, about 10. Okay. This is actually a very good, quick test. An entrepreneur works fast, and always has a bias for fast and quick solutions, because entrepreneurs typically have as much time as everyone else, but they have a lot more work to do. So they don't have time, so we have to work fast. Precisely, that's for a later stage, and that's typically for people who work in the company, when the company gets bigger, there's a lot more footwork to do. Fast and precise, if you can actually do that, please come and talk to me. I don't know how to do that. You either do the work fast or you work precisely. I'm very happy to see that our entrepreneur in the first row, he likes to work fast. Actually, there's a little test. It's kind of a game. Are you ready for a game? Yes. Okay, all right. You will think that I lost my mind for 5 minutes, but I will explain to you later why I didn't actually. I'm going to ask you four questions. If you can answer all four questions, you are probably much, much smarter than anyone I ever met. Okay? Question number one. How do you put an elephant in the refrigerator? You open the door. You put in the elephant. Yes. Close the door. And you close the door. Yes. Okay. All right. How do you put a giraffe in the refrigerator? You're cheating. You know the answers.
Okay, go ahead. No, go ahead. You open, you take out the elephant, you put the... You put back the giraffe. Okay. You are getting really close to the top. Third question. There is a gathering in the forest. You know, they call a meeting, a board meeting. And all the animals are there. All the animals attend, except for one. Who is the animal that doesn't attend the meeting in the forest? The giraffe, because? She's in the refrigerator. Great, you are really getting there. All right. And the final question. You arrive to a river, and you want to cross the river. It's a deep river. There is no boat, there is no rope to get to the other side, there is no bridge to get to the other side. And it's known that crocodiles live in that river. A lot of crocodiles. How do you get to the other side? You swim over? What about the giraffe? No. The giraffe is indeed. You swim over because all the animals are at the meeting? Yes, you swim over because all the animals are at the meeting. Right? Now, why did I ask you all this? This is very much the situation in the Hungarian startup market. Translated into sort of consulting speak, people tend to, actually, you are much smarter than the Hungarian audience, so I applaud you for that. Unless you knew about this, but I assume that you didn't and you really made this connection. Very often I see startups coming up with extremely complex solutions to very simple problems. I mean, obviously, nobody is really interested in that. A simple problem requires a simple solution. Two, there is not much ability to spot that there is connection between independent actions. That's the example about the giraffe and the elephant. That startups have to be always very attentive to their market, to their competition, to their product, and what's going on in their environment. Now, also that there has to be an understanding that there are parallel events which may or may not affect each other, and that's also another example that most startups fail. And also that, you know, remember that the fourth question to some Hungarian participants, it didn't really come together that all four questions are interconnected. So even in simpler entrepreneurial terms. A good entrepreneur has to listen, learn, apply what he or she learned, and adapt to whatever the environment became. So when the environment is changing, we all have to adapt. It sounds like Darwin, right? A Darwinian thesis. The idea has to be an answer to a real problem. Not just your problem, but a real problem that exists in the marketplace. It has to be easy to understand, and it has to be investment ready, which also means that it has to be in a structure that is understandable and is tradable later on. So, as I like to call it sometimes, people are more important than the idea, and the idea, the concept, is more important than the money, than the capital. If you have the first two, the third one will come. I'm sure that you've seen this. In the first phase, that are, you know, receive money, that's the three F's. How many of you know what the three F stands for? Yes, friends, family, and fools. Yes. I like to call it the business angel or the venture capital phase. We have the three P's. We need people, passion, and perseverance. Because nothing works at first. You have to persevere. Okay. What separates a startup from a small business? Very often people mix the two things up. They think that if they start a small business, they are already an entrepreneur. In a way, probably linguistically, yes, but not in our terms, okay? What is the motive? For instance, number one, the motivation. For an entrepreneur, it's the motivation to create something. For the guppy, which represents the small business in my chart, it's a necessity. They have to actually make ends meet, and that's why they venture into business. Size, you know, on one hand, in a startup,
you are planning way beyond yourself. You start a business with two other guys, and you imagine that it's going to be a 300-person company, and it's going to have a global reach. That's planning beyond yourself. A small business very often is selling his own time, like in a shop, or like a lawyer service, an individual lawyer service, and that I wouldn't call really a venture. Perseverance, the length of the energy is also very important. The risk tolerance, I like to call it Formula One. A lot of risk, but you know how to manage it. And for the small business owner, all it takes is one wrong step and they fall. A tightrope artist, you know, walking on a rope. And also, to manage risk, you have at least some element of strategic planning in the case of an entrepreneur. For a small business owner, it's very much ad hoc or coincidental. Okay, so let me just give you this list. What is the difference between an angel and a venture capitalist when they look at deals? Angels, to be very simplistic, angels are much closer to the business. They like to understand what the business is about and they want to have some input. It's almost like a child. A venture capitalist invests in a business and it's a part of his portfolio, part of his assets, or her assets. An angel invests into three or four businesses max, and that's it, very often. If he invests in more, then he's going to get very close to some VC funds, because then he or she will have too much of a deal flow. For a venture capital firm, it's a must to invest at least five or six businesses per year, per annum. Actually, one very, very important thing about the money. You see there, let's say, size of the funding mostly from zero to $150,000. How dare I say zero, right? Like, you would have an angel investor who brings in no money. How does that make sense? Imagine if you could have, let's say, Bill Gates as your angel investor, and he says, I'm not going to bring you any money, but I'm going to bring you all the connections. Would you take that? Now, similar to that, in every industry segment, in every niche, there are these stars. You know, in entrepreneurship, we call them rock stars. Those people whose name really matters. If you can have that guy on your board, or if you can associate your company with that, that's worth more than money. Now, where do you find angels? Other than you can find them really in conferences like this, in very informal settings. You would be surprised that you or your friend already knows one. They are typically those people who are really good at something. They are really good or have spent 5, 10, 15 years in their industry. They cashed out, they sold their company or the share of the company. And now they are sitting on some money, but they are really connected to the industry. They want to do something. They don't want to work 16 hours a day like before, but they want to be involved with the industry and with the business. And that's where you typically find the good angels. They're not always coming from that category. Venture capital, obviously, they are much more formal in their approach. You are one of, as I mentioned before, you're one of 200 that they look at. They have to look at everything: information technology, clean tech, you name it. All companies apply to these venture funds. You have to be very, very careful. You only have one chance to apply to one company. The second time you apply is going to be the repeat of the first one. So make sure that you are attractive. Don't go there and say, I want money. Everybody knows you want money, or investors, or entrepreneurs want some kind of capital, some kind of money. But you have to be attractive so that the question will come. So what are you looking for? How much capital? What sort of help you need? Also, when you prepare a business plan, which is typically a homework, as you think through all the steps in your business, when you prepare your business plan, put the most important things on page one, even on the cover. They don't even have to open it. So they see what you are. Yeah, I know I have no 0 minutes. That's what it felt like when I was driving here. All right, I'm finishing up. You have to be attractive. It's a people's business. Don't send email. Try to be a personal
But try to be a person, try to approach business angels or VCs on a personal level and impress them with your knowledge, with what you know about the industry, about your business, and how well you can manage your startup. And that's going to be very, very impressive. You would be surprised how few people can actually summarize what they do. And these are the typical mistakes, as I mentioned before. All we need is money, we just need an investor, we've been working on it for years, we have no competition. I don't ever say that you don't have competition. You have competition, you assess them really well, and you found a place that they're not good at. All right, so if you need more of this, a couple more minutes you want to spend, you find a lot of information on europreneurs.org. You can find information from us on our Facebook page. And also, you can send me an email if you want to hear more about this. Thank you very much. And if you have any questions, I'm open to them. Ještě to chvíli dávám po dvou výstupeních, to bylo velmi zaujímavé, jak pan Rusko nám představil pohled vlády na problematiku, o které diskutujeme. Následně jsme počuli hlas z sousední krajiny. Myslím si, že velmi logické a zaujímavé bude počuť pána Šoltisa, ktorý je partnerom Wood Company, ktorý pôsobí aj na Slovensku a je predstaviteľ teda rizikového kapitálu, aby sme si vypočuli, čo je podľa neho bariérou pre intenzívnejšie využívanie, či už venture capital alebo business angels, ako spôsobu financovania začínajúcich podnikov. Takže nech sa páči, pán Šoltis, máte slovo. Dobrý deň, dámy a pánové, slovo. Možno hneď na úvod, pán Lorec, trošičku by som to opravil. Nie sme čistým klasickým predstaviteľom private equity, ale je to jedna z našich aktivít. A ja sa hneď dostanem k tomu na prvom slajde, ktorý predstavuje našu spoločnosť. Nedal som to tam kvôli tomu, že by som sa teda chcel chváliť, aj keď teda robím to veľmi rád. Je to kvôli tomu, aby som trošku vysvetlil, z akého pohľadu sa dívame na venture capital, akého pohľadu sa dívame na business angels fungovanie a tie skúsenosti sme nabrali. Wooden Company, sami sebe hovoríme, že sme o sebe hovoríme, že sme najväčšou nezávislou investičnou bankou v Strednej Európe. Nezávislo znamená, že sme v podstate partnership, to znamená, že sme vznikli ako podnikateľský nápad takisto jedného podnikateľa, teda bývalého bankára z Salomon Brothers, ktorý postupne od roku 1991 firmu budoval a prešla pomerne veľkým a dynamickým rozvojom a zlučovaním rôznych iných skupín investičných bank. A v tejto chvíli máme niekoľko oblastí fungovania, ktorá každá zasahuje trošku inú časť toho trhu. To našou nejakou nosnou je stále obchodovanie na kapitálových trhoch, klasický brokerage, kde sa zameriame samozrejme na obchodovanie na blue chipy a veľké spoločnosti. Potom máme poradenstvo, fúzie, akvizície, money raising a tak ďalej, kde sa zaoberáme, alebo zameriavame na sektor takých stredne veľkých, alebo stredne veľkých ako väčšie spoločnosti, tu sa bavíme nejaký rámec proste od 10 miliónov eur, po stovky miliónov eur, tá prvá bola naozaj 10 eur. A potom máme aj aktivity v oblasti private equity alebo asset managementu, ktoré práve zasahujú do oblasti tých malých stredných podnikov a do oblasti private equity. Preto keď budem hovoriť o venture kapitále a o private equity, tak budem rozprávať o tom, v ktorej fáze, aké my máme s tým skúsenosti, čo sme my na Slovensku videli, kde je nejaký ten priestor, čo tu chýba, prečo to tu nefunguje a sú to väčšinou fázy predtým, než my vstupujeme do hry, ale reálne super na to dôležité. Čo sú tie oblasti, ktoré bránia rozvoju podnikania v oblasti rozvoju venture kapitálu na Slovensku? Je to skôr, aby som téma do diskusie a vlastne možno naozaj predmetom celého tohto dnešného fóra. Netvárime sa, že máme odpovede na všetky tieto otázky, sú naozaj nejaké nápady, takže aby som ich zhrnul do niekoľkých oblastí. Tá prvá bola spomínaná niekoľkokrát, to je vzdelávanie a výskum. Kvalita vzdelávania na Slovensku, podpora tohto vzdelávania z úrovni štátu, podpora výskumu, prepojenie s ekonomikou reálnou,
je tam aj nejaký rating slovenských univerzit, ktoré sú výrazne, či už len v strednej východnej Európy, výrazne nižšie rejtované oproti ostatným. Veda a výskum takisto podľa štatistík OECD len 0,47% ročného HDP sa na Slovensku investuje do R&D, zatiaľ čo v Maďarsku je to 1% v Čechách 1,47% a priemer OECD je 2,33%. Samozrejme, to sú všetko známe fakty, to všetci tu vieme. Daňové stimuly, existujú rôzne schémy na podporu, fiškálne schémy na podporu R&D, či už sú to o sfére odpisovania, o pomoci pri odpisovania výdavku na vedu a výskum, alebo priame dotačné schémy, alebo sú to špeciálne znížené zdanie pre startupy, ako treba majú v Holandsku alebo v Španielsku. Aj v okolitých krajinách, aj Česko, aj Maďarsko má zvláštne schémy na podporu R&D. U nás tento systém nie je, škoda, že to pán Grunsko nejde, keďže má tak blízko ministerstvo financií, možno, že by to mohlo zarezonovať. Legislatívne prostredie, to je taká špecifická oblasť, s ktorou my sa stretávame. Slovensko nemá vytvorenú špeciálnu legislatívu na podporu vôbec fungovania fondov, má to niektoré aj pragmatické dopady, treba v zásade, keď chcete vytvoriť na Slovensku seedovaný private equity fond, tak ho môžete vytvoriť len ako akciovú spoločnosť, prichádzate treba o DPH-čku, v systéme fungovania a tak ďalej, neexistuje zákon o holdingu a ostatné veci, tiež kopa roboty v tejto veci, v tejto oblasti. Organizovanosť, to je asi jeden z dôvodov, prečo tu dnes sedíme v okolitých krajinách, organizovanosť, či už na úrovni business angels, venture capitalu, ale aj private equity je oveľa väčšia, naozaj vznikajú formálne, neformálne združenia, ktoré sa reálne aktívne stretávajú a diskutujú o tých problémoch. Čo je teda oblasť nám taká najvyššia, je zaujímavá samozrejme aj pre tej ďalšej fázy exitu, pri exite, ale klasické private equity samozrejme potrebuje vidieť niekoľko cest prístupe do spoločnosti, už tedy hľada cestu, ako bude nieraz vystúpiť. Kapitálový trh je jedno z nich, nemusíme si tu asi vysvetľovať veľmi dlho, že na Slovensku ten kapitálový trh je v nejakom poskomatickom stave, kde je vybodkovaná elipsa. To, čo vzniká teraz ako taká nová vlna, samozrejme zase funguje pre všetkých Spojených štátov, hovorí sa tomu taký crowdfunding, vznikol ako tiež inovatívny nápad na sociálnych sieťach typu Twitter a Facebook, kde mladí ľudia, ktorí majú nejaký nápad cez tie siete, sú schopní realizovať, povedzme, pomerne malé, ale v tej fáze pomerne dôležité peniaze, 50 000 eur na nejak dolárov na nejaký nápad a ľudia tam posielajú po jednom, lebo pod predstavia, že majú nejaký projekt. Možno v našich podnikách zatiaľ utopia, ale je to jeden z trendov, ktorý sa objavuje. Toto je možno dôležitá tabuľka, ale určite nevyčerpávajúca. My sme sa pokúsili rozdeliť ten trh financovania, tak ako bola tá predchádzajúca krivka. A tie čísla neverte ako úplne presné a dané, čo je ale dôležité, ale čo tým chceme povedať. Keď si rozdelíme trh investorov na prvom kole business angels, potom na venture capital, potom na private equity malých a potom na veľkých, tak charakteristika slovenského trhu alebo regionálneho trhu je, že máme veľký pretlak peňazí v tej najvyššej fáze. Advent, Enterprise Investor, Mid-Európa, tam je sú úplne všetci samozrejme, EQT, Blackboard Pinkers ma napadá, Apex, 3A a tak ďalej, je ich strašne veľa. Oveľa menej ich je v tej fáze, v tej veľkosti 10 až 40 miliónov eur. Tiež nejaké tu fungujú medzinárodne etablované, niektoré sme tam vymenovali, keď je tu nejaký zástupca, nechcem sa nikoho dotknúť, že tam nie je, naozaj je to len ako ilustratívne. Oveľa menší je to ale nejaký proste koláč potenciálnych peňazí a investorov. A ešte oveľa menší vidíme v tom segmente od 1 milióna do 5 miliónov a potom pod tým. Toto nie sú peniaze under management, to nie sú peniaze, ktoré spravujú, ale typická veľkosť investície. Ten dôvod je historický. Ja tomu hovorím, že private equity fondy, ktoré tu podnikali, sa stali obeťou svojho vlastného úspechu. V 90. rokov, proste, keď zažívali tieto ekonomiky regionálne, obrovský boom, sa im podarilo naozaj väčšine dobre zainvestovať, urobiť zaujímavé výnosy pre svojich investorov. A v klasickom spôsobe fungovania private equity hráčov, keď už investujem jeden fond, začínam rejtovať nový.
A keď sa mi to podarilo dobre, tak narezieš ďalší, ktorý je veľa väčší a samozrejme mám väčšie fíčka z toho. A keďže všetkým sa podarilo celkom dobre zainvestovať, tak tie ďalšie fondy, ktoré realizovali, sa posunuli veľkostne do úrovni okolo miliardy eur. Keď mám miliardu eur v jednom fonde, premena veškerá investície sa musí hýbať niekde okolo 100 miliónov, pretože som maximálne schopný obslúžiť povedzme tak 10 investícií, aby som im naozaj bol schopný dať nejakú prídavnú hodnotu. Keď som vo výške 100 miliónov eur premenej investície pred dlhom, tak tých investícií na Slovensku veľa nedáhne. Tuto sme sa skôr pokúsili vybrať niektoré faktúry, ktoré my vidíme, že na Slovensku sa s nimi stretávame často a majú teda dopad na to, ako fungujú malé spoločnosti a kde sú tie brzdy toho a rozvoja pre venture kapitál podnikanie. Takisto nepôjdem cez ten zoznam, vyberiem niektoré, ktoré mi sa zdajú také najčastejšie alebo najviditeľnejšie, také najmarkantnejšie. Vo všeobecne by som povedal, že je tu veľmi malá znalosť vôbec fungovania venture kapitálu a private equity, čo to vôbec je. A to myslím malá na úrovni podnikateľov alebo tých entrepreneurs. Naozaj slovo, asi by som súhlasil s Martinom Pruskom, slovo rizikový kapitál to nevystihuje dobre a skôr by volala negatívne asociácie. Keďže nie je na to pripravená, tak nemá vytvorené reportingové schémy, nemá proste samozrejme účtovný sled. Ale to je typický príklad všetkých malých podnikateľov. S týmto sa dá pracovať v momente, keď prekonáme tú prvú fázu, že on vie, že je pripravený, že tie momentálne bariéry na to, že tam spustí nejakého investora, sú odstranené. A toto všetko sa dá dosiahnuť nejakou to posvetou a fungovaním. Takže to je jedna veľká oblasť, kde si myslím, že táto asociácia by sa mala zamerať a čo vidíme ako jeden z kľúčových faktorov na to, aby sa to do budúcna mohlo rozvíjať. Nie je to klasický venture, je to skôr private equity. 22 miliónov eur v tejto chvíli je veľkosť fondu s nejakými commitmentmi na celkovú výšku približne 40 miliónov eur. Nebolo zmyslom rozprávať o tomto fonde, skôr som to chcel použiť kvôli tomu, že naozaj sa stretávame s investormi, ktorí ku nám prichádzajú s myšlienkami, nie sú tie myšlienky usporiadané, nie sú podmienky na vstup našeho fondu alebo nejakých iných našich private equity, proste fondov, ktoré máme pripravené na vstup do týchto spoločností. A je to dané práve tým, že si myslím, že to podhubie, ktoré vytvárajú business angels a venture capital, chýba, pretože keby za nami, štandardne by za nami prišla spoločnosť, ktorá už prešla nejakým takým procesom, už tam bol venture capital, alebo nejaký business angel. A v momente, keď tam bol, tak samozrejme sa musel zmeniť reporting, on si musel zvyknúť na to, že tam je nejaký investor. Všetky tie veci, ktoré sú pre ňo nové, keď prichádza ku nám, keď prichádzajú tie firmy ku nám, by už nové neboli a prešiel by si tými fázami oveľa skôr, vtedy keby to bolo povedzme menej bolestivé, pretože samozrejme naše nároky na to, akým spôsobom má fungovať korporátna štruktúra a nároky nejakého business angela sú úplne iné, ale vytvárajú ideálne predpoklady. Pokusil som sa. Dobrý deň, prajem, moje meno je Maria Kurajová a zastupujem inštitúciu pozacených papierov v Bratislave. To je inštitúcia, ktorá pôsobí na kapitálovom trhu. Ja by som len od vás bola rada, keby ste mi tak potvrdili to, že ten kapitálový trh, že nie je rozvinutý, je aj v dôsledku tej neexistencie rizikového kapitálu. To je presne tak, ako Martin Rumsko hovoril, že čo bolo skôr vajca alebo sliepka. Proste je to jeden začarovaný kruh, ale je fakt, že poľský kapitálový trh takisto pomohol naštartovať práve existencia aktivity fondu rizikového kapitálu, pre ktorých výstup z investície sa realizoval práve na kapitálovom trhu. Pretože varšavský trh a jeho likvidita je daná nie veľkými, to nie sú obry spoločnosti, to sú stredne veľké spoločnosti, kde práve tá existencia rizikového kapitálu pomohla narásť tým spoločnostiam, až teda úspešný exit na kapitálový trh. Čiže je to žiaľ, ja by som v prvom rade chcela poďakovať za zorganizovanie takéto konferencie, pretože tak ako všetky grafy, ako vidíme na nich jednotlivé stupne rozvoja, sú veľmi dôležité preto, aby raz nejaká spoločnosť skončila na kapitálovom trhu. Čiže keď tu my nebudeme mať rodinných príslušníkov, ktorí budú mať zmysel pre financovanie našich šialených nápadov a ďalej nebudeme podporovaní tými business angelmi a tak ďalej, asi ťažko nájdeme spoločnosti, ktoré by nejakým spôsobom vznikli bez všetkých týchto predstupňov a prišli by na kapitálový trh. Takže ja som chcela taký malý súhlas, len tak pokývte hlavu, nemusíte povedať. Ste si už aj odpovedali, takže áno.
samozrejme prepojené nádoby. Toto je jeden z faktorov, prečo ten kapitálový trh na Slovensku nefunguje. Je to komplexnejšie a áno, máte pravdu, Varšavská burza v podstate hlavne historicky bola charakterizovaná strednými a malými a strednými podnikmi, ktoré išli na tú burzu a vznikala historicky úplne inak, ako vznikla Pražská a Slovenská burza, ktoré vznikli predovšetkým ako súčasť kuponovej privatizácie. A je veľký rozdiel práve v tomto smere medzi Pražskou a Varšavskou burzou. Pražská burza je o niekoľkých tituloch, blúčipoch, tých veľkých, proste typu ČES a banky. Kdežto Varšavská zatiaľ je naozaj charakterizovaná veľkým titulom stredných podnikov, ktoré ale tam išli preto, lebo tam chceli ísť a hľadali tam cestu exitu. Ono sa to teraz bude meniť, pretože Varšava pripravuje obrovský privatizačný program a doprivatizovala v podstate celú energetiku a tak ďalej, telekomunikácia doprivatizácia z burzu, takže sa to bude výrazne meniť to, ten pomer. A význam Varšavskej burzy ešte narastie, ale je to jeden z faktorov, prečo na Slovensku to nefunguje. Prelomiť tento začarovaný kruh na Bratislavskej burze, neexistencia, to nie je len, že chýba Česko, ale chýbajú tu vôbec investori, ktorí by aktívne, či už retailovi, alebo iní inštitúcie a tak ďalej. Chýbajú tituly teraz na burze. Teraz nie sú tituly, tak prečo by mali byť inštitúcie? Keď nie sú inštitúcie, nebudú tituly. Prelomiť sa to zase asi bude zase podporiť štátu formou to, čo my sa snažíme na úrovni štátu zostala argumentovať, doprivatizujte niečo takisto, jak to by Varšava treba dalo Rumúni, to teraz pánu, doprivatizujte cez burzu, podporte to týmto spôsobom a potom tí podnikatelia tam prídu. Musíte vytvoriť to prostredie na to, aby tam mohli. Ďakujem pekne pánu Šoltisovi ešte raz. Čiže ak budeme mať najhoršie otázky, ideme ho zapojiť aj po tej, v tom programe po prestávke. Takže po zaujímavom úvode pokračujeme po prestávke ešte zaujímavejšou časťou, čo sme teda naplánovali, pripravovali toto fórum zámerne ako panel, kde by sa nám predstavili ľudia, ktorí už s fungovaním Business Angelov majú svoju konkrétnu skúsenosť, či už z pohľadu investora, ktorý peniaze poskytol, alebo z pohľadu tých, ktorí peniaze investorov vo svojich firmách majú. Takže niekoľkých zástupcov investorov, takých, ktorí už Business Angelami sú, prípadne niečo podobné zvažujú, máme tu na pred sebou. A zástupcov niekoľkých firiem, ktoré Business Angel investíciu vo svojej firme použili pri rozvoji firmy, máme tu na prvej rade. Takže ja by som im, keď k tomu príde, takisto dal slovo, aby ste si vypočuli ich priame životné skúsenosti, či už pozitívne, či už negatívne. Myslím si, že to bude veľmi zaujímavé. Tu je presne to miesto, a keď si povedali, že si uvedomili, musíme si uvedomiť jedna aj druhá strana. Sú to ľudia, ktorí chcú podporiť dobré nápady a je to mladá generácia, ktorá zle dobré nápady má. Toto spojenie, keď sa len šťastie vydarí, tak je základom úspechu celej krajiny. A o tom dom sa teším, že k tomu to spojí. Ďakujem pekne pánovi Karolovi Pavlu a teraz pristúpime k tomu, že by sme sa popýtali našich panelistov, aké sú ich slasti a strasti v pozícii Business Angels a v pozícii tých, ktorí dajú peniaze Business Angels. A ako prvý sa nám prihovorí pán Michal Rostov, ktorý z hodou okolností čas svojej profesionálnej kariéry spojil aj s firmou, ktorú sme tu už počuli predstavenú, teda firmu, ktorú predstavil pán Šoltis, pracoval teda pre nejaký čas pre Huda, som to dobre rozumel. Kedysi dávno, čiže svojím vzdelaním je právnik, ale zrejme najväčšej slávy a známosti sa mu dostalo ako investorovi, ktorý vystupuje v televíznom programe Českej televízie Deň D, ak ste to niekto videli, je to známe, teda je prístupné na Slovensku. Takže naozaj vošiel asi do povedomia, intenzívneho povedomia českej verejnosti ako človek, ktorý vystupuje v úlohe Business Angels, takže bude veľmi zaujímavé si vypočuť, aké sú jeho slasti a strasti s tým spojené. Dobrý den, slyšíte mě vzadu? Jo, super, funguje to. Já teď musím poděkovat, bude to...
Víden, ano, kdysi ráno jsem pracoval pro Budenko, a co by správný podnikatel, jsem byl za špatnou práci vyhozen, takže dneska můžu oficiálně poděkovat za to, že mě včas vyhodili v 96. nebo kdy. Takže tady z toho hlediska, pokud někdy chcete začít podnikat, můžete se nechat vyhodit od Budenko a rozjet svůj biznis, co by konferenci hlubo pomůže. Nicméně to jenom čistě, abych to nějak trochu zlehčil. Já jsem v principu chtěl říct jednu věc, co by investor, protože my ještě občas i radíme, ale co by investor, vlastně ta první zkušenost, kterou jsem tady chtěl nějakým způsobem sdílet nebo akcentovat, bylo to, co tady kdysi přede mnou někdo řekl o tom, že ten stát chce tomu státu pomáhat. Já mám tu tezi, že podnikatelů ve společnosti to číslo je víceméně konstantní, to je něco jako počet homosexuálů, prostě 2 až 3% homosexuálů, tak zhruba 3 až 5% je prostě podnikatelů. A nevěřím moc tomu, že ten stát je schopen prostě podobně jako nemůže zakázat stát homosexuálům, aby byli homosexuálové, nebo nemá cenu podporovat homosexualitu, tak prostě nevěřím tomu, že by prostě ten stát nějak mohl výrazně pomoct těm přirozeným podnikatelům. Takže pokud jste podnikatelé, vrhněte se na to a moc to neřešte. Pokud prostě podnikatelé nejste, tak se do toho nenechte tlačit. Je to stejně, jako by vás stát nutil k tomu, ať jste nebo nejste homosexuálové. Je to podle mě nesmysl. A to asi na začátek. To jsme mali doteraz nejstručnější vystoupení, ale předpokládám, že pan Rostok si přijde ještě nějaké zopár mudrostí pro další diskusi. Jako v poradí dalšího programu máme, jako som, keď jsem povedal na začátku, že tu máme lidi, kteří jsou business angels, alebo kteří smažují, tak tu máme pána Trnku, on patří do té kategorie, který v těchto dňoch zvažuje. A tak povedal Karol Pavlo na začátku, že rád by veľmi vymyslel Rubikovú kocku, ale že nemá na to, tak hľadá možno niekoho, kto by ju skutočne vymyslieť a môže mu finančne pomôcť. Tak pán Trnka si myslím, že je ten, kto mal na to, tú Rubikovú kocku vymyslel v oblasti softvéru. Veľmi dobre všetci poznáte antivírový program firmy ESET, takže pán Trnka je ten tvorca toho, alebo spolutvorca, asi poviem, toho antivírového programu. Firma ESET je jedna z najúspešnejších slovenských firiem. Pán Trnka bol osobne ohodnotený ako podnikateľ roka, IT osobnosť roka a dnes je teda vo svojej životnom, alebo fáze svojho životného cyklu, kedy odchádza z toho manažerského postu vo svojej firme a je to veľmi vhodný čas na to, aby sme práve ho zapojili do diskusie o tej téme, ktorej dnes hovoríme. Takže ja odozdám slovo pánovi Trnkovi, ktorý tiež má svoje nejaké skúsenosti, napriek tomu, že nie je business angel, už s oslovovaním ľudí, ktorí majú nápady a ktorí chceli nejakú podporu svojich podnikateľských nápadov. Takže nech sa páči, pán Trnkovi. Ďakujem, dobrý deň. Áno, je to tak, keď som sa pozrel na názor toho pánu, tak som si povedal, že sem vlastne vôbec nepatrím, pretože ja som minulé roky svojho života venoval viac menej úplne firme a všetky aktivity, všetky investície, všetko proste bolo úplne sústredené na jediný cieľ. No a samozrejme, presne tak, ako bolo uvedané, všetko na svoj koniec a povedal som si, že už táto etapa môjho života musí skončiť. Také to veľké vypätie a ten neustálý stres si postupom času vyberá svoj daň na zdraví a na všetčom možnom. A podarilo sa mi vychovať nástupcu, ktorý si myslím, že bude ako dobrým vedúcim, alebo teda riaditeľom firmy. Takže som sa rozhodol k tomu kroku a samozrejme, keďže ešte žijem a zároveň nejaké financie, tak budem musieť niečo robiť a jedna z tých vecí, ktoré som si povedal, že budem robiť, že budem sa snažiť nejakým spôsobom odovzdávať skúsenosti, ktoré snáď sa na mňa naložili za tie roky a eventuálne pomáhať. Ja by som si dovolil s pánom Rostokom trošku polemizovať ohľadom tej podpory toho podnikania a tých vecí. Áno, ja verím tomu samozrejme tiež, že isté percento populácie má nejaké väčšie predpoklady k tomu, aby bol úspešný podnikateľ alebo nie. I keď môžeme si povedať o tom, aké sú tie vlastné vlastnosti, ktoré
podnikatel potřebuje. To je jako vždy diskutabilné a to všechno závisí od segmentu trhu, v kterém se pohybuje. Ale čo podle mě bylo zlé, jako konkrétně na Slovensku alebo v postkomunistických krajinách, je, že to slovíčko podnikatel se začalo používat trošku jako nadávka. Podle mě podnikatelia jsou ľudia, kteří přicházejí zo svého kože na trh, jsou to ľudia, kteří potřebují odvahu a kteří posúvajú tu spoločnosť trošku ďalej. Keď boli všetci len zamestnanci na nejakých teplých miestečkách, tak mnoho vecí nebolo. Moje služby by neexistovali a tak ďalej. A podľa mňa v zdravej spoločnosti tí podnikatelia sú veľmi dôležitou súčasťou tej spoločnosti. No a možno to sami tiež poznáte z praxe, zrovna pred pár dňami bol taký nejaký v televíznych novinách taký nejaký shot, že dvaja podnikatelia na seba strieľali tam pred Penniskom a ako keď to počujem, mňa to veľmi zamrzí, lebo ako je to nefér. Ako prečo sa zrovna vypichuje, že tí ľudia sú nejakí podnikatelia, paska, že či je jeden, ale sú hej. Je to presne v týchto intenciách. To si myslíš, podnikatel je mafia, že to je niekto, kto proste musí nejakým spôsobom nešťastne zarábať a potom nevie, čo s tými peniazmi a nejakým spôsobom má takéto spôsoby. Takže toto si myslím, že by sme možno mohli zmeniť a toto štát napríklad môže zmeniť. Takisto taká tá podpora mladých ľudí v tom rozhodovaní. Treba kus odvahy k tomu, ako začať podnikať. A keď podnikateľský stav nemá dobrý imidž, keď podnikatelia nemajú ako dobré podmienky vytvorené štátom, tak samozrejme aj tí mladí ľudia, ktorí majú potenciálne predpoklad, ja to byť dobrý podnikateľ, priniesť nejaké dobré nápady, tak je tá atmosféra spoločnosti ich môže utratiť. Takže v tomto vidím ako význam zaoberať sa tým podporu podnikania a rozprávaniu tých veciach, ktoré podnikateľ potrebujú, alebo na čo je to vlastne, dobré. Ďakujem pekne pánovi Frenkovi za jeho vstup do tejto panelovej diskusie a opäť by sme sa presunuli do blízkeho zahraničia. Dávame spodobzávam teda slovo pánovi Petrovi Mandelíkovi, ktorý je riaditeľom podnikateľského inkubátora v Brne a zároveň aj zakladateľom Business Angels klubu takisto v Brne. Tak ako Imre, ktorý tu vystupoval do poludnia, ako aj pán Mandelík pôsobí ako mentor a podnikateľský aniel v niekoľkých firmách z Brna a okolia. Takže sa tešíme na to, že sa dozvieme, aké skúsenosti, či už Business Angels klubom, alebo so samotným investovaním má pán osobne. Nech sa páči. Hezké dopoledne, dámy a pánové, děkuji za milé pozvání na Slovensko. Přiznám se, že jsem rád přijal to jako kruk, jsem hrál tenis a to bylo tedy dohromady Československo, takže s Kalou Kučerou a další jsme sváděli boje na tenisových kurtech. Já jak jsem pak s ním začal prohrávat, tak pak jsem si kratší začal studovat a prostě vyvědovat se i studio neselý na sport. I když jsem ještě během studiu dával turné a když jsem veškeré peníze, co jsem viděl na tenisových turnéch, tak jsem všechny dal do akcí. Pak jsem o všechny peníze skoro přišel, protože přišla asijská krize v 97. a další politická rizika na českém kapitálem trhu a podobně, takže jsem potom šel na vysokou školu, kde jsem učil studenty své kluby, kterých jsem se dopustil a přednášel jsem, jak investovat do cenných papírů. Takže to byla nějaká kariéra, jakoby trochu vysokoškolská, pak jsem začal sám podnikat. Pak jsem nechtěl zůstat nechtěl jsem držet kontakty se studenty, jak jsem se podíval na vzniku podnikatelského inkubátoru a začal jsem podporovat podnikatelské myšlení a motivovat studenty, aby se vyšeli o svých nápadech a začali podnikat. Já bych možná krátce potom tady uvedl i to toho pravidla, samozřejmě tím se cítím také a je to hodně důležité, aby ti začínající podnikatel se tím začali řídit. Často ty studenti, co k nám přijdou s podnikatelským záměry, se přiznám, že tak jeden z 20 je reálný a i ten potom má, ti studenti mají nereálné představy, že si dají mzdy a takové věci, jedka podnikatelské záměry, přiznám, že jsi ještě sám z nich nevyplatil, ale mám 8 let svou firmu.
tady jsem uvedl nějaké klíčové faktory, kdy posuzuje investor, tady tedy investujeme do té firmy, asi to není nic nového, asi už tady dopoledne bylo také diskutováno. Já se na základě těch zkušeností, já se přiznám, že investujeme do lidí a do těch lidí, co zatím stojí za tím nápadem. Ani tak už jakoby ten nápad je jedna věc, ale prostě můžete mít špičkovou službu, špičkový patenty, ale to ještě nic neznamená. Takže my jako investoři jakoby sítě, co máme, tak při těch různých rozhodování rozhoduje ten těch lidí, co zatím stojí. Často potom nakonec ten záměr potom je jiný, nebo i má to nějaký vývoj. Je to o vytrvalosti podnikání. A Bill Gates říká, úspěch je suma neúspěchu. Mu se to dobře říká, ale my to musíme přijmout také, nebo je to tak. Já bych tady přišel, já tady jenom krátce bych firmy, třeba protože sám pomáhám prosedkovat třeba firmy mezi investory, ale sám jsem mi někdy zainvestoval do některých firm, mě oslovili, mám třeba zainvestovat do firmy e-studio. Dělají kvalitní virtuální procházky, perfektní. Teď jsme se bavili s panem Ostokem, říkám často s ten druzí v těch výběrových zvědí nebo pro ty kraje města a obce. Je to právě riziko, že když ta vaše nabídka je nejkvalitější, nejlepší, výkonu si prostě neděláme. A pan Ostokka je na úspěšnou firmu, která je zaměřená na státní sféru. Je to samozřejmě pro mě, je to těžký se prosadit. Inku, to je teďka poměrně nová firma, dokonce slovenští studenti za ní stojí. Přišli za námi, obrovský, mají docela mladí jsou zkušenosti, vyvinuli nový Facebook. Je samozřejmě jasné, že nemůžou prosadit s Facebookem, ale začali teďka udělat uzavřenou verzi Facebooku jenom pro vysokoškoláky, takže toto teďka spustili, možná na nějaký potenciál třeba pro firmy a podobně. To samozřejmě teprve startup, 4 investory zatím stojí. Firmu LiveWeb Interactive dělají mobilní aplikace, vidí tam nějaký potenciál, tady to přece teďka nový obor, možná klíčové mohlo být vybírat zakázku teďka pro Bratislavu na výběrové řízení pro mistrovství světa v hokeji do mobilu, ale bojím se, že už je to taky, přece jenom je to brněnská firma, tak uvidíme, jestli se prosadí na Slovensku, ale snídaně SEO, přišla za mnou taková jedna kouzelná dáma, sympatická, řekla, že má nápad v gastronomii, tak já jsem nenápadně ukázal na hodinky, že bohužel nemá moc času. A ona pak řekla, že chce udělat jakoby snídaní do postele jako dárek. A mě to na něho pak nějak zaujalo v tom stresu, kterým člověk žije v kultě. Pak jsem to řekl dalším známým, na obědě jsem se ještě ten den setkal s jednou investorkou, kde jsem, nebo s podnikatelkou, kde jsem mi řekl, co vlastně, jsem mě ptal, co vlastně dělám. A ona se hnedka stala ten den investorkou, protože mi to zaujalo to snídaní do postele. Takže když si dáte www.snídanědopostele.cz, když jsme trošku tlačili do snídaně do firm.cz, tak prostě jsem nakonec snídal investoval do toho, co bych každý o sobě nikdy neřekl, ale ne, je to samozřejmě čekat, jakoby, je to boj, ten začátek přijít s novou službou, zlomit, je to boj, no, ale věříme, že třeba Janu Franči se budete stavit, kdy otevřeme. Potěšení je firma Med Moravia, protože dělá krásné produkty medu a medové produkty. A já jsem přijel i s ředitelem firmy, nebo s mým vlastně kolegou, já tam mám třetinový podíl v té firmě, my jsme spolu dlouhodobě spolupracovali. Já odebírám i samozřejmě medy, protože dávám to si, zrušil jsem všechny čínské reklamní předměty a dávám svým partnerům, kolegům, zaměstnancům jenom dárky z medu a medových produktů. A představte si, že když jsme se začali pozorovat, tak jsem zavolal do Microsoftu a Microsoft se stal odebíratelem medu. Takže jsme spolu začali podnikat, kdy vlastně já s Microsoftem jsme se stali zákazníkem firmy Med Moravia. Já si dovolím krátce představit, že pan Petr Opletal, ředitel firmy Med Moravia. A my velmi krátce, velmi stručně řekl, že si tě můžu poprosit. A já bych asi zase zatím končil svou prezentaci. Když si dáte www.darek.cz, tak je tam pro té firmy Med Moravia. A Peťa Opletal, že si krátce o tom řekne. Vyměnili jsme unikátní úl, který je zapatentován a tady jsme ji třeba s Tomi Okamurem prostě takový známý Japonec z České republice. Včera říkal, že je Moravák v televizi. Takže si nás toho úplně upotovali. Hezké odpoledne, dámy a pánové. Pro mě je to velká čest a radost, že můžu být
dnes tady v Bratislavě s vámi. Po cestě s panem Mandelíkem jsem přemýšlel a zjistil jsem, že poprvé a naposledy v životě jsem byl v Bratislavě, když mě byly zhruba 4 roky, což už je 28 let pozpátku. Takže je to pro mě radost být zde s vámi. Jak pan Mandelík hovořil, udělal mi pěkný úvod. Já jsem v podstatě před cca 8 rokama se dostal, jak se říká, jak slepý k houslím, ke včelařství, ke včelaření. A den ze dne jsem byl do téhle práce hozen a musel jsem se s ní poprat. Chtěl bych zde ocenit dvě věci. Pro nás začínající podnikatele je skvělý projekt Podnikatelský inkubátor. Je to v podstatě prostředí, kde my, podnikatelé, miminka, jsme inkubováni a začínáme. Ty podmínky jsou pro nás velice, velice vhodné a já mám radost, že dneska máme v brněnském podnikatelském inkubátoru krásné moderní sídlo. Přesunuli jsme tam i drtivou většinu toho našeho výrobního provozu, který jsme otvírali loni v září. Takže máme teď krásné důstojné sídlo a současně nepotíme krev. Další, co bych chtěl ocenit, to je ta druhá věc, je právě myšlenka Business Angels. Jak jsem zmiňoval před chvílí, když začínáte, jedním z největších problémů jsou finance. Kde vzít finance? A protože včelařství je obor, kdy já si nemohu dovolit vzít si na svůj nápad, na svou činnost bankovní úvěr, protože já jako včelař vám nedokážu říct dopředu, jaký bude rok, bude se mi dařit, bude produkce, nebude produkce, prodám ji, neprodám ji. Tohle já nejsem schopen nikdy říct, proto já si nemohu vzít bankovní úvěr, kde banka po mně bude chtít, ať se mi daří nebo nedaří splátky. Proto bych chtěl velice ocenit vlastně to, že existuje někdo takový, jako je Business Angel. A byl jsem velice překvapený, protože pan Mandelík třeba konkrétně vůbec takový není. A ani ti další investoři takový nejsou. Pan Mandelík je spíš velice, velice tolerantní člověk, který mě trpělivě vede po té cestě podnikatelské a samozřejmě, když je situace, kdy je potřeba zasáhnout, tak mě upozorní na možné důsledky chybných rozhodnutí. To, co jste teda prezentovali, to vyznělo dokonce až tak akože úplně idylicky a romanticky, takže máme investora s ľudskou tvárou. Tak možno máme tu od pána Roztoka dve poznámky, ale možno keby ste aspoň niečo povedali, čo sa nazdalo ako problematické z toho spolunažívania s investorom. Ja jenom úplne doplním ešte pána Petla, když sme lodi v lete veľmi malo vedli, tak sme řekli to, že skúpime ten med, takže sme si dali nejaké púčky od rôznych investorů, co se týká kapitalistů, tak tam jsme pozemný má spolu, ale máme ještě další partnery, kteří nám podporují na ten třeba nákup dalšího menu. A to by si mělo z toho děkuji. Když se nedá to vřelé slovo o pohlazení, tak mě nevolejte, já jsem bývalý rak, byste mě zajímal jenom ten profit. Takže jestli vás zajímá taky profit při vašem podnikání, tak mě zavolejte. A já mám dvě poznámky, já jsem chtěl navázat na pana Trnku. On tady podle mě na assetu a případně na svých potenciálních budoucích investicích ilustruje to, čemu já říkám základní problém jak slovenské, tak české ekonomiky. A to je nedostatečná konkurenceschopnost těch firm, který se snaží něco dokázat a prosadit. Ten základní problém je v tom, že podle mého názoru, jak na Slovensku, tak v Čechách se nazývá strašně, je velice málo produktových firm. Výhoda produktu je v tom, že ten produkt je škálovatelný, nemusíte okolo něj prodávat služby a tím pádem ho můžete prodávat kdekoliv. Můžete ho prodávat kdekoliv za svoje marže, protože pokud ten produkt vyrábíte a jste unikátní, tak si ty marže kontrolujete. Takže podle mého skromného názoru budoucnost Slovenska i budoucnost Čech spočívá v tom, že vyrábíte a investujete do unikátních produktů, nikoli třeba do unikátních služeb, protože ty služby se strašně blbě škálují. Takže tady z toho hlediska asset je podle mého názoru vzorný příklad toho, jak se na Slovensku podnikat má. A škoda, že tu není více assetů. V Čechách máme dva takovéhle, že jo, AVG a Avast. A on je to zase pořád v tom federálním poměru 2:1, což je škoda. Ideální by bylo, kdyby to bylo, že o 2000 ku třeba 1000 takovýhle startupů a takovýhle firm. A doufám, že se tam někdy dostaneme.
A ještě druhá reakce vlastně na tu předchozí diskuzi, a pak už se předá mikrofon. Tady se na začátku mluvilo o nedostatku hotovosti. Já si spíš myslím, že je to o nedostatku intelektuálního kapitálu a nedostatku zkušenosti. Peníze samotné, pokud jich je navíc ještě na začátku třeba moc, tak tu firmu zabijou, nikoli že jí pomůžou. Ten management si koupí drahá auta, koupí si vily a teď pořídí si ty prsatý bočíny odbarvený a nějakým způsobem má pocit, že už to funguje. A já co by investor hledám jakýsi hlad v té firmě, hledám něco, co prostě chce uspět a neuspět tím, že si koupí Lamborghini. A, takže tady z toho hlediska, pokud firma hledá peníze jako takový, tak to většinou nestačí. To doopravdy o tom, že stojí za to se kamarádit nebo bavit s někým, kdo už tam byl, ty zkušenosti a ty chyby udělal před váma. A vlastně vám ty chyby ušetří. Děkuji pěkně. Chcete? No, tak to tak samozřejmě. Myslím si, že celé se to jako tak dynamizuje. To jsme měli záměr, aby to takové. Ano. Těčo, bylo to vzpomenuté, jako, že teda zisk jako, jako kategorie, jako, že je to jako důležitá věc. To samozřejmě určitě, ale já si myslím, jako, že právě podnikatel, ktorý sa príliš zameriava na to, akože chce dosiahnuť zisk, tak má menšie šance na úspech. Ako nás sa vždycky pýtali, prečo, ako to robíme, že sme najziskovýšia firma v slovenskom IT. A som povedal, možno preto, že sa tým až tak nezaoberáme, aký je produktný zisk. Zaoberáme sa produktom. Zaoberáme sa tým, čo je podstatou nášho podnikania. Podstatou podnikania nie je to zobrať peniaze od okolo idúcich, ale podstatou je ponúknuť im niečo, za čo radi zaplatia a ten vzťah toho výrobcu a zákazníka je vyvážený, že všetci sú spokojní s tým skutočným obchodom. A to dosiahnete jedine tak, že tomu človeku ponúknete produkt alebo službu takú, ktorá mu bude vyhovovať, za ktorú radi zaplatia. A preto, to je úplne správne podľa mňa, ako podstatou toho podnikania je fokusovanie práve na ten produkt alebo službu. A samozrejme, peniaze sú takou krvou toho podnikania a je potrebné sa tým zaoberať. Ale keď si stanovím ako business plan, že chcem rozbehnúť nejakú firmu a po 3 roky predať a mať z toho nejaký taký príjem, rozbehnúť ďalšiu firmu, to podľa mňa nie je úplne správne. Alebo lepšie povedané, asi sa to poriadne nedá, pretože podnikanie v takom zmysle, jak to ja vnímam, to je beh na dlhú trať. Človek musí byť úplne dedikovaný tomu a musí sa tým proste zaoberať veľmi dlho. Už len tým, že správny podnikateľ vie veľmi veľa o tej svojej oblasti podnikania. A kde sa to všetko naučí, tým prenikne do hĺbky, to sa proste nedá urobiť za 2 týždne. A keď môjim cieľom je zisk, tak potom neviem, asi by som mal podnikať v oblasti financí, ale určite nie z hľadiska produktu. Panelisti sa nám hneď zaktivizovali, ja len jednu poznámku. Myslím, že základný problém je v tom, že 90% spoločnosti je zameraných ako cieľ na peniaze. A to je hlúposť. Peniaze sú len prostriedok dosiahnutiu cieľu. A keď dosiahnete cieľ, to, že dostanete peniaze, bude samozrejme. Takže zmena filozofie. Myslím, že pán Rostok hrubo nesúhlasí. 90% společnosti bylo zaměřeno na peníze, jsme všichni bohatší. Já si bohužel myslím, že jenom 20% společnosti je zaměřeno na bohatší na peníze. Nicméně, já jsem to tady špatně prezentoval. Co by investor hledám projekty, kde když dneska zainvestuju, tak se ta firma prodává třeba za 10 let nebo 11 nebo 12 let. To znamená, že to není o profitu zítra, ale je to o tom velkém profitu za tu dekádu. Můžeme vám oponovat určitě. Ja sa dívam na podnikanie ináč. Viete, hovorí sa, že napríklad v Anglicku na nejakej mestečku v ulici je ovec, šuster. Je otec bol šuster, aj otec bol šuster a praštarý otec začal robiť vyrábať. A keď už piatú generáciu je tam šuster, viete si predstaviť, že niekto by niekoho oklamal o jeden klinec, alebo že by to neurobil tak, aby to bol do 6. generácii. Ale tu počívam o predaji firiem. Nie je to úžasné, napríklad si otvoriť predajným rožkov, a 200 rokov má najlepšie rožky na ulici. Ja som za to, aby sa tieto veci aj odovzdávali. To tiež prispieva stabilite spoločnosti. Ďakujem. Ešte niekto z pánu nie, tak pokračovali by sme prezentáciou, tak ako sme mali aj po pôvodne v programe napísané, našich ďalších predstaviteľov firiem, ktoré žijú s investorom. A máme tu
pani Žanetu Badlíkovou je medzi nami, áno. Máte všetky profily tých našich hostí, či už panely, alebo tých, ktorí teraz budú rozprávať vo svojich materiáloch, ktoré vám boli odozdané. Pani Žaneta Badlíková obchoduje so stoličkami Spinalis a zaujímavosťou je to, že keď sme hovorili, že pán Rostok je členom tej investorskej poroty v televíznom programe Českej televízie Deň D, tak pani Badlíková získala časť svojich investícií na rozbeh toho podnikania alebo na jeho expanziu práve v tej televíznej relácii Deň D. Takže nech sa páči. Máte slovo. Odpoledne. Naše společnost se zabývá prodejem speciálních zdravotních poliček, které distribuujeme na český a slovenský trh. A my jsme prakticky před rokem a půl možná v této chvíli stáli před rozhodnutím, zda přizvat investora do našeho projektu nebo ne. Rozhodnutí bylo ulehčeno tím, že bylo naše představení nebo naše pokoušení se o získání investora mediálně prezentováno ve zmíněné reality show Deň D, což sebou přináší nejenom možnost získat zkušenosti, finance, kontakty od potenciálního investora, ale také samozřejmě nějaké VR, které k tomu patří, takže určitě bych neopomenula ani tuto stránku. O to bylo to rozhodnutí jednodušší. My jsme prakticky v podnikání s kolegou dva, známe se 10 let, jsme myslím hodně sladění jako by lidi, proto jsme k sobě nadali někoho, kdo nám bude odpovídat, kdo bude ten investor, taková podobná krevní skupina, to si myslím, že je hodně důležité, když si někoho k sobě vybíráte, protože kdybyste zvolili někoho, kdo s tím si absolutně nerozumíte, tak to asi nebude úplně fungovat a budete si navzájem otravovat a možná z toho nic produktivního nevznikne. Takže jsme se prakticky vydali touto cestou a samozřejmě jsme přemýšleli v těch intencích, kam nás může případný investor posunout. Není to nikdy o tom, jak říkal pan Mandelík, že by vám dal pouze finance, dávám rady, dávám zkušenosti, dávám to, co říkal pan Rostok, pohled těch lidí, kteří už tam byli. Protože, jak se říká, jenom každý dělá chyby, ale jenom hlupák je opakuje. A lidi se můžou učit z chyb druhých, které, jak bych tady zmiňoval, že učil potom svoje chyby, pan Mandelík vyšším potom studenty. To znamená opravdu, když přemýšlíte o tom, jestli investora do svého projektu přizvat nebo ne, nepřemýšlíte o tom, že vám dá nějaký balík peněz a vy si za to něco koupíte, vůbec ne nějaké auto nebo majetky nebo mzdy, ale přemýšlíte o tom, kam vás posune. On může ten váš projekt zhodnotit třeba desetinásobně. Příspěvek, v našem případě to bylo v hodnotě zhruba 30 000 euro. A nebyla to suma, bez které by ta firma nepřežila, ale vnímám to rozhodně velice pozitivně, protože jsou to zkušenosti, jsou to třeba jenom drobné rady a posunutí tím správným směrem, které hodnotím určitě hodně pozitivně. Ďakujem pekne. Ja by som v tejto súvislosti mal otázku na pána Rostoka, pretože čítam v tých materiáloch, že váš projekt podporili pani Dana Fejerová a Ondřej Bartoš. Vy ste si odskočili práve, keď bola tá prezentácia? Konkrát, ona sú tam za tie hodní, ja sa tomu tam tie zlí, takže tady z toho hlediska. Nicméně, musím říct, že to mám včera, som vám podepisoval fakturu, vaše židle už sedí u mě u stolu, už se těším na to, jak na ní budu sedět, takže můžu doporučit židle. Takže neinvestoval jsem, co by investoval, investoval jsem, co by zákazník. A otázka teda je, že či, proč jste neinvestovali vtedy? To bylo relativně jednoduché, doufám, že vám nebudu ukazit business. Spinalis je distribuční firma, která ty židle sama nevyrábí. Tak řečeno jsou ovlivňovaný a může někdo kontrolovat jejich marže. Tady z toho hlediska, prostě kdyby ty židle vyráběly, tak ty peníze už mají ode mě, ale z finále židle vyrábí nějaká slovenská fabrika a ten výrobce se vždycky může vymaže kontrolovat, ten distributor má prostě smůlu, že si s těmi hlediska nemůže hrát směrem nahoru. Já lenže, že vám je trošku luto teraz, kdyby je to úspěšná. Sedím na židlích a jsem spokojen. Dobře, děkujeme pekne. A v poradí dalšího máme ďalšieho podnikateľa, ktorý žije s investorom, je to pán Rastislav Turek, ktorý
sa k nemu dostal investor. Dobrý deň. Nápad na tento startup som ovládol už niekoľko rokov v podstate. Ja som budoval úplne inú firmu mimo tohoto, ja som to držal niečo ako myšlienku, pretože neviem ako vy, ale ja veľmi rád pozerám filmy a seriály. Niekedy by sa dalo povedať až, že som na tom závislý, takže mám za sebou doslova stovky, až tisícky hodín toho napozeraného a chýbali mi nejaké veci. V podstate chýbal mi produkt, ktorý by mi pomáhal práve v tomto a toto sa snažíme prinášať. Náš systém je momentálne relatívne už obsiahli a my sme dokázali behom 3 mesiacov v podstate vybudovať relatívne, dá sa povedať, už ziskovú spoločnosť, pretože prvé predaje niektorých častí business modelu, ktoré sme mali na začiatku pripravené na nejaký test, tak sa ukázali ako správne a máme prvé predaje skôr ako je finálny produkt, takže dúfame, že ho budeme schopni dodať. No, pre mňa rozhodnutie ísť do investora bolo jasné od prvej sekundy, pretože ja som mal vybudovanú firmu, ktorá robila bezpečnostné konzultácie, bola celkom funkčná, relatívne dosť peňazí generovala a stále narastala. Pre mňa je bezpečnosť krásny obor, je veľmi zložitý a veľmi rastúci. Určite v ňom obrovský potenciál, ale verím tomu, že zábava je ešte väčšia, ešte viac taká do mainstreamu. A myslím si, že tu vieme pridať ešte, alebo doniesť ešte vyššie. Pre mňa je základom, prečo sme hľadali investora, aby som mohol ponúknuť našim zamestnancom alebo ľuďom, ktorí budú na tom spolupracovať, stabilitu. Pretože základom na Slovensku je, že veľmi veľa ľudí sa bojí začať podnikať, bojí sa niečo riskovať. Mnoho ľudí si v veľmi nízkom veku vezmú hypotéky, pretože prvá vec, ktorá vás rodičia učia, dobre sa zamestnaj, nájdi si bývanie a funguj. No bohužiaľ v 23, keď má človek hypotéku, tak má nejaké splátky, bez toho sa jednoducho nepohne. A ja som potreboval, aby som mohol týmto ľuďom dať podobné podmienky, ako im dávajú dneska veľkí zamestnávateľia, ako napríklad spoločnosť ESET. My sme potrebovali pritiahnuť tých najlepších a bohužiaľ tí najlepší si vypýtajú určité peniaze, alebo tak nie, že bohužiaľ, ale ďaká Bohu. A mne investor dal túto možnosť práve, že môžem konkurovať dokonca niekedy aj doslova preplácať týchto ľudí, pretože to nie je také jednoduché pritiahnuť špičku k sebe. Výhoda Bratislavy alebo Slovenska je práve v dvoch veciach. Za prvé, tí ľudia sú to oveľa lacnejšie ako v Amerike. Je to niekedy až 10-násobne menej, to je veľmi veľká výhoda. A druhá vec, Bratislava, možno, že v Čechách to tak úplne nie, ale Bratislava je neuveriteľne centrická. V podstate väčšina ľudí, keď sa ide zamestnať alebo hľada nejaké zamestnanie, povedzme aj v IT, uteká častokrát do Bratislavy. To znamená, to obrovské množstvo inteligenčného kapitálu, ktorý sa dá stiahnuť k sebe. My sme narazili na neuveriteľných ľudí, ktorí sú schopní konkurovať, myslím si, že tým najlepším na svete. No a vďaka investorovi som schopný im ponúknuť primerané platy bez toho, aby nemuseli už nejak extrémne hľadať nejaké ďalšie spôsoby obživy, alebo aby vôbec sa mali chuť pridať k nám. I keď my sme začali len v podstate niekedy v januári teraz tohto roku. Ja som sa dovtedy stretol asi s 90 ľudí, ktorí sme nejakým spôsobom, povedzme, že uchádzačmi. A väčšina reagovala takým, alebo my sme začali veľmi nízko platovo, pretože som chcel, aby tí ľudia sa pridávali aj kvôli projektu, aby proste videli za tým to, čo je v ňom, či vidia potenciál a tak ďalej. A mnoho ľudí reagovalo presne takým spôsobom, že oni nie sú ochotní ísť obetovať svoj život, svoje pohodlie za to, aby proste sa niekam pridávali. Oni hľadajú proste stabilnú prácu na celý život. To je zatiaľ obrovský problém práve tu. Na druhú stranu, našli sme konkrétnych ľudí, ktorých vyhovoval takýto začiatok. My sme dokázali veľmi rýchlo preklopiť to na normálne funkčný vzťah a začína sa to celkom pekne vyplácať. Takže pre nás bol investor od začiatku jasná voľba, no a pre mňa osobne to znamenalo hneď niekoľko vecí. Vzdať sa funkčného biznisu, ktorý som budoval niekoľko rokov, ktorý som predal v januári. Nebolo to jednoduché rozhodnutie, už som mal niekoľko zamestnancov a bolo mi trochu ľúto sa im vzdať, pretože to boli šikovní chalani, len nesedeli mi do konceptu novej firmy. Zároveň investor ma donútil v podstate si okresať moje záujmy, moje možnosti s tým, že v podstate mi dal možnosť
fokusovať sa, zamerať sa len na jednu vec, na jednu spoločnosť, na jeden produkt. Nie je to jednoduché rozhodnutie, ale myslím si, že pre mňa je to proste zážitok a ja sa z toho veľmi teším. Uvidíme, kam to dotiahneme, ale momentálne je to veľmi príjemné rozhodnutie aspoň pre mňa. No, nespomínam, nekonkretizoval sa. Čiže nechcete odhaliť identitu toho investora? Konkrétne nie, ono to nie je zase až tak ťažké zistiť, ale v podstate sú to angeli, vyslovene ľudia, ktorí sú patrí medzi jedným z najlepších manažerov, čo si viem predstaviť na európskej, možno celosvetovej báze, pretože pôsobia v nadnárodnej organizácii na veľmi vysokých postoch. Boli to vlastne ich súkromné peniaze, preto by som to až tak nejak rád netlačil. Výhoda práve tých investorov, ja som išiel za tzv. Smart money, v podstate ja som celé peniaze a nič viac. Ja som mal už aj kontakty vybudované predtým, aj nejaké veci. Nečakal som od nich niečo navyše a dostal som mnohokrát viac, v podstate to spomínali aj ostatní. Dostal som od nich skúsenosti, ktoré som ja v podstate v živote nemal. Toto bolo veľmi zaujímavé. Naučili ma nejakým spôsobom si dopredu plánovať a rozhodovať výdavky, príjmy a tak ďalej. Ešte s tým stále bojujem. A jedna z veľmi zlých vecí na začiatok podnikania na Slovensku je tá byrokracia, je to katastrofa. Ja mám prvýkrát, robíme zúčtovanie za tento rok a ide mi z toho hlava prasknú, takže to je katastrofa. A ja som predtým mal nejaké firmy, alebo to dnes ešte mám v Amerike a to je úplne porovnateľný rozdiel. Títo investori majú ešte jedna výhoda oproti tým peniazom bola aj to, že alebo k tým peniazom bola, že mnohokrát som sa stretol s investormi na Slovensku takými, ktorí aj boli ochotní ísť do toho, ale chceli to dávať v častiach, tie peniaze a tak ďalej. Títo investori mi zložili celú sumu, ktorú sme dohodli prvýkrát na účet a je to pre mňa určitým spôsobom záruka aj pre mojich zamestnancov, že vždy, keď sme dohodnutí v nejakom dní, dostanú peniaze, preto sa nemusela nejak extra starať o to, či budú, či nebudú, ale môžu sa zamerať na prácu a v podstate toto nám dáva veľký rozbeh v podstate oproti možno iným. Uvidíme. Ďakujem pekne. Áno, reakcia tu je. Ešte všetko, ako hovoril kolega, napadla možná jedno doplnenie, možná jedna informace. Já jsem mluvila o tom, že nám investor přinesl zkušenosti, rady, kontakty, ale musím říct jednu věc, že my, když jsme se rozhodli toho investora do projektu přizvat, tak jsme čekali, že těch kontaktů bude strašně moc a že to bude strašně fajn. Ale přesto jsme nebyli v takové fázi, že bychom to očekávali a že bychom se bez nich neobešli. Chci tím říct jednu message. Vy musíte vědět, že ten váš projekt je postavený tak, že bude fungovat, že je založený na reálných základech, znáte svého zákazníka, znáte ten trh a přesně víte, komu to prodáte, za kolik na tom vyděláte. A ten produkt je potenciálně úspěšný pro spoustu uživatelů, ať je to IT program, ať je to dárek z menu, ať je to stolička. Musí to být založené na tom, že spousta lidí to potřebuje. A v takové chvíli, když to budete dělat soustavně a dobře, můžete očekávat, že přijde ten investor a řekne, a víš, co mě napadlo, že možná tahle firma by potřebovala stoličku. Bože, možná i Michal stoličku by potřebovala stoličku. A přijdou nějaké kontakty, ale určitě neočekávejte, já mám nápad, já mám produkt a investor má zkušenosti a kontakty a dáme to dohromady a to je super business. V takovéhle fázi ještě nejste připraveni na investora. Vy musíte mít všechno spočítané do posledního puntíku, musíte vědět, komu to prodáte, jak na to vyděláte. A v takové chvíli, kdy ten investor i u nás bude, třeba v našem případě to bylo tak, že nás půl roku pozorovali, co děláme, jak děláme, píšete reporty, stanovujete si nějaké postupy do budoucna, ale také samozřejmě shrnujete to, co jste udělali v minulém období. A i to je pro vás přínos, protože si musíte udělat nějakou rekapitulaci, musíte předložit někomu to, co jste udělali a to, co chcete dělat dál. A třeba v téhle fázi vám teprve ten investor řekne, tohle bylo dobře, tohle bylo excelentní, tohle to už neopakujte, ale tohle,
co jste si tady naplánovali, tak to je něco, co bude fungovat a já vám k tomu ještě přidám třeba nějaký kontakt. Ale není to tak, že byste přišli na meeting s investorem každý týden a ptali se ho, co máte dělat. My se s nimi vidíme třeba jenom za 2 měsíce a je to opravdu jenom přehled něčeho, co jsme udělali, co plánujeme udělat. A v té fázi vás ten investor může někam posunout. Já jsem jenom chtěla tuhle tu myšlenku dodat, aby to nevyznělo tak, že očekáváte od investora zkušenosti a kontakty. On vás nebude vychovávat jako inkubátor, nebude vás piplat a radit vám, co a jak dělat. Ale ve chvíli, kdy vy na to přijdete a odprezentujete to tomu investorovi tak, že on bude ochoten do vás zainvestovat, tak potom následně můžete čekat, že váš projekt akceleruje, že svými zkušenosti a kontakty ho může posunout někam dál. Ale pokud by to bylo úplně na začátku, nebo pokud se tady bavíme od posunutí se z nějakého zaměstnaneckého postu do podnikání, nejdřív dopiplejte ten produkt, najděte svého zákazníka, zkuste mu to nabídnout, zkuste to prodat a pak teprve přijďte za investorem a řekněte, že mám tyhle výsledky a pokud uděláme super business. Děkujeme pěkně, pane Rostov. Já bych na tohle zvonil zatleskat, ale já to potvořím už verbálně. Věci, kterou třeba já hledám u investice, nějaká schopnost intelektuálního dialogu, nějaká schopnost prostě společní realizace nějakého snu nebo nějaký vize, protože nejvíc mě děsí ty typy lidí, kteří přijdou a povisí se mi na krk a čekají, že všechno za ně udělám. A tohle je prostě samozřejmě špatně, a to je hezký slovenský slovo cicavec, oni vás vysávají, další hezký slovenský slovo. A tyhle si bobráci vás vysávají a prostě vás to unavuje a celá ta diskuze s investorem je o tom, že byste by měli vymýšlet věci a oni by měli vymýšlet věci a dohromady to někam dotáhnete. Jakmile vy vymýšlíte věci a oni jsou pasivní nebo oni vymýšlí věci a vy jste pasivní, tak to vždycky recept na to jako nemá fungovat. Děkujeme pěkně. A máme ještě v programu napísané pro jednoho člověka, který jim dostal slovo, jim pán Miroslav Solánka. Dočítal jsem se o něm, že je zakladatelem první slovenské společnosti poskytující online služby kolektivního nakupování www.zamenej.sk a že je zároveň zakladatelem i startupu supportmeets.com, který pomáhá rekreačným športovcům zorganizovat offline stretnutia. Netuším, čo rekreační športovci robia, keď zlezú z internetu, tak to nám určite nám to prezradí, ale to, čo ma najviac zaujalo, je, že získal na tento startup investíciu gréckeho seed fondu. Ešte stále sa spoletním, tak tak poďte na to. Dobrý deň, som teda spoluzakladateľom spoločnosti sportmeet.com a som to hlavne kvôli tomu, že som si pred rokom a pol zlomil nohu. A to bol taký ten impuls prvého zápasu vo volejbale na škole v Glasgowe, kde som pôsobil asi 5 rokov. A zrazu som bol doma so sádrou, nemohol som nič robiť a čo ďalej. Vtedy som si nejak tak dal dokopy to, že vždycky ma zaujímalo všetko tech a nejakým spôsobom som sa dopracoval k tomu, že ľudia, ktorých som stretol ešte predtým v Kalifornii a hrali sme beach volleyball, boli úplne super a potom neskôr v Glasgowe som postretal ľudí, ktorí hrali squash, tenis, ping-pong a futbal a tak ďalej. A tiež to boli ľudia, s ktorými som stále v kontakte a ten šport nám vlastne pomohol k tej sociálnej stránke veci. A SportMeets vznikol ako nejaká taká odozva na toto nutkanie, že ako ľuďom uľahčiť to stretávanie sa v normálnom svete cez online službu. A čiže ako bolo spomenuté, je to pre rekreačných športovcov, ktorí si chcú zorganizovať stretnutia, skupinové, individuálne športy, rebríčky, je to kompetitívne, je tam nejaký social twist. Je to firma, ktorú sme založili s mojím spoluzakladateľom pred rokom aj nejakými 3 mesiacmi. A trošku z histórie ešte predtým sme v podstate rozmýšľali, ako to začať. Tá otázka, či nájsť investora, bola zodpovedaná asi tak v 5 minútach, že áno, sme boli študenti, nikdy sme také nič nezačali a chceli sme to vyskúšať. Čiže v tej dobe nebolo veľa možností celkovo v Európe nájsť nejakého seed investora a jedna z nich bol SeedCamp, ale deadline sme vtedy nestihli, oni to robia iba raz ročne v podstate. A jedna z nových možností sa ukázala Open Fund, čo je grécky seed fond.
a po relatívne štandardných procedúrach písania nejakého business plánu a našej návštevy v Grécku, kde sme si spravili trip úplne zo severo-západu až na juhovýchod do Aten, tak sa nám podarilo túto investíciu získať za minulý tým podiel v našej firme. A musím povedať, že to bola veľmi pozitívna skúsenosť a hlavne z toho pohľadu, že veľa ľudí tu už spomenulo, že investor ich núti do niečoho alebo ich proste nejakým spôsobom vodzovka utláča. My sme takéto skúsenosti vôbec nemali, sme online produkt, veľmi agilný, rýchlo sme museli nejak pivotovať okolo veci, ktoré sme zistili, keď sme našli nejaké veci, ktoré nefungujú, alebo ktoré by sme mohli vylepšiť, tak nebudeme písať ďalší business plán alebo dávať nejaký appendix business plánu, ale proste sa to rozhodne na nejakom týždennom update call-e. A v podstate, ako vravím, tá skúsenosť bola veľmi pozitívna. Sportmeets je veľmi mladá firma, stále sme kvázi startup. Čo by som sa chcel spýtať je, koľko z vás vôbec športujú? Už spomenulo rugby, nejaký tenis a tak ďalej. A druhá otázka by bola, aký si myslíte, že je najväčší problém? Čo by sa spýtali, ale nedostali ste odpoveď. Tak koľko športujú? Toľko málo. Zvyčajne to je 25% ľudí, takže to je 5-6. A či viete, aký je najväčší problém toho, keď vediete nejaký športový startup? Nejaké ideas? Čo to je športový startup? Športový startup ako Sportmeets. V podstate môj najväčší problém bol v tom, že som úplne prestal športovať a musel som obetovať strašne veľa času tomu, aby ten produkt nejakým spôsobom vznikol. My sme mali jednoduchý prototyp, keď sme prišli za investorom a to nám určite pomohlo k tomu, že videli, že vieme niečo naprogramovať, vieme niečo dať dokopy a vieme niečo spustiť. A potom to bolo akurát strašne veľa práce, čo sa týka vylepšovania produktu, vylepšovania toho business modelu a vlastne celej spolupráce s potenciálnymi klientami a nejakým PR a tak ďalej. Čiže naša skúsenosť bola veľmi pozitívna, ako som spomínal, a čo by som ja chcel iba dodať nakoniec je, že každý, kto má nejaké také nutkanie stať sa podnikateľom, entrepreneurom alebo niečím podobným, by si to mal vyskúšať, pretože Sportmeets bol vlastne môj prvý projekt a strašne veľa som sa na ňom naučil, ale bolo to toľko veľa vecí, ktoré by som sa nenaučil za 10 rokov v žiadnej škole a každému odporúčam si to vyskúšať prvýkrát, pretože aj potom v očiach investorov určite stupnete, keď s nimi prídete s nejakým ďalším projektom a už niečo máte za sebou. Takže s tým by som chcel skončiť. Dobre, ďakujem pekne. Len doplňujúcu otázku k tomu, ako prišlo teda k tej investícii, čo tomu predchádzalo, bolo to to, že ste si vymenili intenzívne niekoľko e-mailov medzi Glasgowom a Atenami, alebo ste boli, prechádzali ste nejakým grillovaním, kde vás aj troška potrápili na prezentácii, čo bolo to? Aj, v podstate celý proces štandardný nejaké takéto si investície do online projektu je založený na nejakej prvotnej aplikácii, kde štandardných 6 otázok ohľadom veľkosti trhu, aký máte business model, kto je za tým projektom a tak ďalej. Čiže na základe toho nás pozvali do ďalšieho kola tých kôl, tam sú v podstate 4 a druhé kolo bol nejaký formálnejší business plán, tretie kolo bolo interview cez Skype, boli tam aj iné firmy mimo juhovýchodnej Európy. Takže to fungovalo cez Skype a nejaké videokonferencie. No a posledný krok bola osobná prezentácia v Atenách, kde sme mali 15 minút predstaviť produkt, predstaviť tým nejakú našu víziu a osloviť, osobne sa porozprávať so zástupcami daného seed fondu.
Takže v podstate bol to proces, ktorý trval dokopy asi 6 týždňov. A začali sme to asi okolo septembra 2009. Takže už máte koľko investorov v firme? Koľko investorov? Nie, koľko mesiacov alebo rokov? No, rok aj 3 mesiace, v podstate asi od januára 2010. Takže v podstate tá investícia, ktorú sme dostali my, bola na vytvorenie funkčného produktu, ktorý sme vytvorili, a to je všetko. Čiže je ten produkt funkčný teraz? Ten produkt funkčný. Splnili ste tie očakávania? Očakávania sme splnili, a samozrejme. A čo som len chcel tým povedať je, že seed investícia, ktorá je relatívne nízka, ktorá vystačí 2-3 ľuďom na určitú dobu, spustiť nejakú online službu, je dostačujúca na nejaký ten prvotný bring to market stage a potom hlavne spustiť a otvoriť ten produkt do nejakej fungujúcej fázy. Keďže ste povedali, že stále je to ešte len startup, tak predpokladám, že projekt ešte stále sa len chystá na seba si zarobiť. Áno. Momentálne sme v štádiu, keď hľadáme business angela v podstate a chceme využiť ľudí, ktorí by boli v tejto kategórii na ďalší rozvoj. Sme britská firma, takže hlavne zameraná na anglicky hovoriace trhy, čiže UK a Ameriku. Dobre, ďakujeme pekne. Máme ešte nejakú pôhodinku, máme niečo menej. Kým vydám našich panelistov na poslať s vám, prípadne vašim otázkam, komentárom, kde by som začal a mal by som otázky, možno dve, na našich už fungujúcich podnikateľských anielov. Tá prvá je, či viete povedať, ak chcete, môžete, keď nechcete, zároveň musíte, koľko vo svojej aktivite, čo by Business Angels ste urobili investícií, počet, aký bola priemerná výška tej investície. Keď nechcete povedať počet, tak stačí priemerná výška tej investície. A s tým súvisí tá otázka, aká bola štruktúra toho, či to boli naozaj len investície alebo vklady do tej spoločnosti, alebo to boli aj úvery. Já budu asi poprvé verbálně kvantifikovat odpověď z toho typu, pokud se nebylo, tak mám asi 7 nebo 8 investic momentálně. Průměrná investice je zhruba nějakých, doufám, že nějaké 200, 300 tisíc, maximálně 300 tisíc euro, a nejmenší nějakých asi 200, 300 tisíc korun. A moje přidaná hodnota je v tom, že já to lidi opravdu kroku do zadku. Protože mě se mám prostě do základní teze v tom, že pokud chcete něco dokázat, tak na to máte doopravdy 10 let a těch 10 let by se mělo prožít zhruba tak 6 dní v týdnu prací, zhruba 12 hodin. Takže já to lidi vysvětlím prostě ženu vpřed a spíš tou negativní než tou pozitivní energii, protože na ty vřelá slova, na to hladení, na to jsou tady prostě jiný, já to neumím. Osobnej báze, že vyťahne vlastné peniaze a dá ich ako tvárov tvár
ale po Financial Times asi pred dvomi týždňami som sa dočítal, že existujú business angels, samozrejme je to pravda, že je to v Silicon Valley, ale business angels, ktorí majú aj 500 investícií. Tak teraz je otázka, teda, že kde je tá hranica medzi tým a 500 investícií, už si neviem predstaviť, že by niekto vedel, ako, že by bolo v ľudských silách potom jednotlivo dokopávať do toho, aby fungovali. Vieme, že sú teda investori, ktorí majú asi desiatky firiem, ale stovky to už si neviem predstaviť, že by sa dalo zrealizovať. Čiže kde je tá hranica medzi business angelom a možno nejakou už institucionalizovanou podobou rizikového kapitálu, kde už ten vzťah nie je osobný? Podle mě ta hranice bude někde okolo 10-15 investic, protože pokud máte se o tom aspoň trochu starat a nějakým způsobem tu firmu kultivovat, tak více než 10 nebo 15 investic při nejlepším snad prostě nezvládnete. Já bych se myslím, že někdo je business angel v Silicon Valley a má 500 investic, tak bych to spíš přisuzoval tomu, že má dobrý marketing, než že ve pomocí vydělává peníze. A to je taková nějaká základní reakce. Druhá věc podle mě u těch angelů je docela podstatně a důležitý to, aby si s těma lidma sedli. Vy jste to tady někdy zmiňovali, že jste třeba prostě už 12 měsíců v mínusu a ta role těch angelů je tady to nebylo to friends, fools and family, tak já jsem buď to ten friend nebo ten fool. A jsou prostě role těch angelů dost často spočívá v tom, že doopravdy předtím, než ta firma je zisková, tak on doopravdy dává těm lidem peníze na ten ksicht, když to je blbě lidově. A je to o tom, že opravdu sází na ten tým a na ty lidi v tom, že to dokážou. Angels jsou většinou trpělivější, co se týče té profitability, pokud jim není lháno, pokud jsou úplně jiný milníky než profitabilita, protože ten, potom ty fondy už většinou chtějí být profitabilní rovnou. Děkuji pěkně, teraz nastává čas, kdy dostáváte vy šancu, máme mikrofon. A kdo by se chcel zapojit na diskusi? Domnívám se, že tak jak ten anděl z Londýna říkal, že opravdu to je jedna z těch desetí pobídek, která pokryje všechny ty ztrátové investice, tak asi by viděl nějaký maximum 5-10 a já osobně věřím, že jedna z těch desetí bude zajímavá. Tak, ale zase existuje výjimky. Warren Buffett sice je zlý příklad, že nie je business angel v žádnom případě, ale víme, že v jeho portfóliu je asi 80 firiem a že ho všetkých sedí v tých dozorných a správnych radách a asi to ešte fyzicky je napriek tomu, že má 80 rokov stíha, ale tak Warren Buffett je asi samostatná kategória. Ale myslím, že to bol práve Warren Buffett, ktorý sa rozhodol teraz, že veľkú časť svojho majetku veduje na takéto verejnoprospešné ciele a ten jeden zo základných dôvodov, ktorý myslím, to bol on jeden z tej veľkej trojky, ktorý povedal, že keby svojim dedičom zanehal také množstvo peňazí, tak by vydal na zničujúcu cestu, takže oni nebudú chudobní, ale rovnoval na všeobecne prospešné projekty. To je prvá poznámka. Druhá poznámka je, že ako dostať tých 20-30 firiem, tak myslím si, že dá sa urobiť fond, hej, ktorý povedzme rieši toto, hej, môžete urobiť fond, tam je to aj najväčší problém je nájsť toho správneho človeka do toho fondu, ktorý by to ozaj zastupoval business angel jeho filozofii a nie ináč ako to týchto končina filozofov. Ďakujem pekne, takže nech sa páči. Pán Rostok hovoril, že približne 10 rokov potrebuje ľudí tlačiť, aby tú firmu dostali do takého nejakého steady state stavu, respektive aby ju vypíplali do životoschopného režimu. Myslím si, že v IT je ten to obdobie oveľa kratšie, pretože ten životný cyklus IT produktu je veľmi krátky. A ja som chcel spýtať pána Trnku, ak z jeho historické skúsenosti, koľko trvalo, kým ESET sa dostal na takú úroveň, kedy už sa dalo povedať, že máte svoje postavy na trhu a dokážete fungovať životoschopne. Ďakujem. Je relativně těžká opravda toho, lebo jako člověk je meritkom tej kvality a tej světové úrovně. Musím tady, když jsme s Peťom Paškom kedysi koncom roku 87 urobili prvú verziu našeho výrobného produktu, tak bol jeden z najlepších na svete. Bolo málo vtedy produktov a bolo relativně jednoduché byť ozaj špička, pretože náš najväčší konkurent, najväčší v podstate bol aj programátor, on začínal vlastne podnikanie tým, že urobil databázu ľudí,
ktorý má mi atest, že nie sú HIV pozitívni. A dostal k tejto veci úplne len tak náhodou. Ešte my, keď sme boli nejakým spôsobom toto zažiatí a také sme tie veci rozumeli lepšie a bolo relatívne jednoduché urobiť lepší produkt. Ale ohľadom tých 10 rokov, ja by som sa ako aj docela k tomu pridal, pretože aj vývoj sa tu bol taký ako nelineárny samozrejme. My sme najprv presvedcovali na trhoch, vybojovali sme analytiku na slovenskom trhu. V tej dobe vzniklo viac napríklad antivírov aj na Slovensku, aj v Česku. A potom sme si urobili nejakú pozíciu, začali sme na nejakú pomočí predávať do zahraničia. A viete, tento business je vlastne obchod s dôverou. Čiže tam vy musíte pôsobiť dôveryhodne, to znamená, že musíte byť dlhšiu dobu prítomný na trhu. Ja som svojho času chodil trošku na taký business trip po USA a to nejakým spôsobom presviečal nejakých riaditeľov firiem, aby si kúpil náš produkt. A stalo sa mi, už riaditeľ Marion povedal, viete čo, pozeral som si to, je to výborné, fakt, ako je to rýchle, nespotrebalo to resursy, výsledky v magazínu testov máte fantastické, a je to fajn. Ale viete čo, ja to vlastne nekúpim, pretože vy ste nejaká firma niekde z krajiny na pokraji Ruska, tam ja nemôžem vedieť, či o tom oporok to nepredáte niekomu, alebo ako nezamyknete, alebo ráno príde politicky preberať, alebo čo ja. Proste totálna nedôvera. A ja si radšej kúpim tu na lokálnej firmy niečo, čo nie je také dobré, ale viem, že tu boli pred 10 rokmi, lebo to aj 10 rokov potom, a mám proste istotu. A toto vy na to potrebujete čas, aby ste prekonali takéto presvedky. Čiže musíte pôsobiť nejaký dlhší čas, musíte byť prítomní v podborných kruhoch, na konferenciách, na nete a tak ďalej. Investovať. A samozrejme pre tú firmu, ktorá je maličká, ako tie peniaze na investície do marketingu, je veľmi ťažko nájsť. Čiže tieto veci idú pomaly. Je docela dobré možné, že niekedy sme mali nejako také, že budeme sa to dať na začiatku, že možno by sme boli ďalej, ako, pretože ten čas sa samozrejme zabrala tú rolu. Ale možno nie, ako je to všetko na tom, že naša stratégia bola vystačiť si s vlastnými zdrojmi. Čo nás teda tým pádom to trvalo veľa, ako musím povedať zhruba, je to takých 10 rokov od vzniku firmy, kedy sme začali vlastne stránky a cedite a proste už to začalo tak ako naozaj tú podobu takého serióznejšieho biznisu. No, takže asi toľko. Ďakujem pekne, nech sa páči, kto ďalší? Áno, tu nám vpredu. Ja by som sa chcela spýtať pána Rostokamernera Dana Krupova, že aké sú vaše kritériá aj postup pri výbere firmy, do ktorých chcete investovať? Sigma. Či máte nejaké svoje vlastné? Je tak zhruba 50 kvantifikovateľných a zhruba 50 nekvantifikovateľných. Já pro zábavu spíš tyhle ty kvantifikovatelné jsou potom na hlubší diskuzi. Takový klasický pořekadlo třeba v biznesu je nikdy nedělejte biznes v místnosti s lustrem. Jo. Takže prostě to jsou takový ty až předsudky, které doopravdy fungují. Ne, ty hlavní jsou doopravdy na obliče, jo, ale prostě to je doopravdy, to bych tady mohl povídat zhruba 14 dní a ještě bych na 20 věcí zapomněl. Ty podstatný, když to teda zkusím odpovědět seriózně, tak je zaprvé nějaký tým lidí, který vidím, že teda opravdu fungují co by tým a není to prostě parta solistů nebo jeden geniální šílený vynálezce. Druhá věc je, musím vidět, že teda opravdu ten produkt je globální nebo potenciálně globální, to znamená, že se nemusí se omezovat na jeden region nebo jednu zemi. Třetí věc je, že ten trh roste a je dynamický a třeba každýho půl roku se mění, a protože když je etablovaný a usazený, tak samozřejmě se na tom trhu daleko hůř prosazujete. Čtvrtá věc je jakýsi hlas prostě po tom, aby ty lidi uspěli, těm lidem musí koukat z očí, že chtějí uspět. No to prostě nefunguje. Občas narážím na to, že přijde nějaký manager z nějaký nadnárodní firmy, je zvyklý na to, že má hody šestku a bere prostě 60 tisíc euro plat, má hypotéku, ty lidi už prostě nejsou dost hladoví na to, aby uspěli, takže hlavně asi ten hlad, když to řeknu takhle.
Sorry, že jsem obezný přitom, jo. Však mám malou poznámku, že je tam, keď tam si hovoril, že Moldávy je vás časem na to, aby ľudí okopali, aby robili. Ja teda, ako samozrejme, neinvestovali sme zatiaľ, ale nejsme musel, som zatiaľ budoval nejaký firmu, ale robili sme nejaké akvizície. Musím povedať úprimne, keď ja si rozhodujem, či idem do niečoho, tak sa dívam na to, kto to drajuje tú firmu. To musí byť človek, ktorý skutočne, ktorého netreba nikam dokopávať, ale ktorého treba možno skôr brzdiť. Takže ten má samot sa brať, mu netreba vysvetlovať, že treba robiť 12 hodín denne, on to robí sám dobrovoľne. A dokonca nutí tých okolo a strháva tých okolo, aby toto robili. Čiže toto je pre mňa taký príznak, že to môže na úspech. Jestli mohu zdolit, já jsem si dal toho pana Rostoka se něco přiučit o té zprávy těch investic. Jako lidi tady zmínil, že se setkává s investory jenom na měsíce, které se jim jako vyspovídá. Chtěl jsem se zeptat pana Rostoka, jak vy řídíte ty svoje akvizice, jak často se případně, jak teda na ní tlačíte k té diskuzi. Děkuji. Tak ona, ta úroveň komunikace dneska funguje na několika úrovních. Jedna je to telefon, druhá e-mail, třetí jsou osobní jednání. Nejlepší je, že když pošlete svý investici SMS-ku v sobotu večer, že jste mu právě poslali e-mail, že potřebujete odpovědět do 12 odpoledne. A ten moment je to samozřejmě o tom, že ta SMS-ová e-mailová komunikace funguje dobře. A pokud vám odpoví, pokud ne, tak se musíte v pondělí ráno zeptat, proč vám neodpověděl. A ty osobní schůzky potom jsou tak zhruba jednou za měsíc, jednou za dva měsíce. Já jsem tady z toho hlediska možná už anděl, neanděl, protože mám samozřejmě lidi, kteří to dělají se mnou, za mě, vedle mě a místo mě, takže tady z toho hlediska mám asi tři nebo čtyři lidi, kteří se mnou tyto všechny dělají, takže se snažím nebýt jenom sám, protože to samozřejmě není o tom, že bych na 100% věnoval svůj čas tady těm věcem. Jestli je to odpověď na vaše otázku. Položili jste dobrou otázku, pan Mandarín, nebo jsem se ho jak to spýtat, takže zároveň si budete možná na něj odpovědět. To jste se teda pýtám i vás. Koľko času venujete tým vašim investíciám? Ja spoustu času. Až niekde manželka mi to vyčítá, ale samozrejme sú tam vždy, niekde som sám investor, niekde som starší investor, takže je to rozdielné. Samozrejme komunikujem neustále s nimi. Ja často mám možná výhru, že som některé ty firmy mám třeba blíž sobě, takže s nimi komunikuji často. Chodíme obědy večer za víkendy, takže poměrně často. Je to pravda, že jsem takový startupy začínající, mají historii třeba 2-3 roky, ale takže ta naše partnerství je časné. Dobře, no teda jsme hovorili z hlediska toho Aniela, ale o tej pracnější a časti, kde sa čaká od neho aktivita, investície a nehovorili sme o tej najpríjemnejšej časti, ktorá od toho investora má čakať po tých 5, 7, 10 rokoch a to je odpredaj svojho podielu s nejakým pekným tučným ziskom. Otázka, že čo je zisk, ktorý si vy predstavujete, napríklad Rostok, že by vás potešil. Či už v některé z vašich investicí uplynulo těch 10 rokov? Teď jste mě zamořil učit. Ty nejdevnější momenty, to jako skoro už vám narodí dítě, že jo? To je takový ten hluboký moment. Ne, já jsem v současné době, a před asi zhruba půl rokem jsem exitoval jednu firmu, kde jsem dával peníze. Ta firma se jmenuje, tuším, že Photon AG. To byly lidi, kteří chtěli dělat služby okolo solárních energií. Přišli za mnou asi tak rok předtím, než jsem do Varšavy na burzu, takže jsem jim dal peníze s pár kolegama a tam samozřejmě na té varšavské burze je strašně malá likvidita, takže jsem ještě asi rok potom v té firmě byl a prodal jsem to sem tam asi 4x nebo 5x na svých penězích, takže to jsem tomu kolegovi a kamarádovi, že ho poblahopřál, samozřejmě, když mi znova zavolá, tak mu budu vracet telefony, i na e-mailu odpovím. A co se týče nějakých dalších firm v portfoliu, tak teď on už pomalu se blíží exit Internet Smallu, kde jsem akcionář, tam se bylo už druhý kolo financování, tam ten hlavní investor bude tlačit firmu do exitu podle mě tak během 2-3 let, takže tam doufám, že budou další peníze.
a ty další spolky jsou tak nějak ve třetině investice, takže tohle, kromě tady těch dvou, tak zatím žádný jiný exity neplánuju, jsem spíš v pozici toho, že nabírám další projekty. Děkuji pěkně, pan Andelík. Já tedy většinou, když budeme mám téma historii, tak máš tři roky, takže jsou to na začátku, že nepočítám, že bych prodával jakoby ty moje podíly, to tady ve všech firmách, jakoby potenciál. Nicméně zažívají, že bych připravil dalšího investora do firmy, kde působím, takže takhle, ale že bych sám zhodnotil podíle, nepočítám, že to za dlouhodobější investice, ale jsem připraven si pořídit nějakého dalšího seriózního investora pro expanzi firmy, kde působím. No, keď člověk chce kalkulovat takto s nějakým ziskom, tak nech dá peníze do banky, ale tak. Že tu na to člověk musí robiť zo srdca a nesmie kalkulovať, čo za to, pretože ak by sme si to mali teda presne povedať, no koľko stojí 20 rokov vášho života, ako to má cenu? Ja jednoducho neviem, hej. Takže jak by som si to mal vykalkovať, či som za to dostal dosť, alebo nie, to sa nedá. Čiže to vám to proste musí baviť ako, a musíte si nájsť niekoho, s ktorým si rozumiete a Ďakujem veľmi pekne. Dovolte mi možno uviezť niekoľko záverečných poznámok. Poprvé, naše podujatie sme nazvali prvé stredoeurópske fórum podnikateľských anielov, čo už predznačuje, že by nemalo zostať aj posledným. A že zhruba plus minus o nejaký rok by sme radi zorganizovali aj druhé fórum, na ktorom by sme radi potom zistili, ako sme sa za tých 12 mesiacov posunuli. Po druhé, myslím si, že priebeh tohto podujatia poukázal na to, alebo jasne poukázal na to, že naozaj sme otvorili tému, ktorá je na Slovensku zanedbávaná, a to je my z hľadiska Business Angels zaostávame aj za tými najbližšími susednými krajinami, už aj z toho, ako sme tu v obsadení, že tu máme prevahu napríklad našich českých priateľov, že sme tu mali vystúpenie z Maďarska, ukazuje, ako na tom sme. Keby sme pozvali a pozveme teda v budúcnosti aj Rakúšanov, tak samozrejme to porovnanie vyznie pre nás ešte horšie. Čo nás teda čaká? V každom prípade to, čo je najdôležitejšie, ako to tu už odznelo, na Slovensku chýba tá kultúra podnikateľských anielov. Čiže my musíme začať s nejakou osvetou a jeden z partnerov tohto podujatia Hospodárske noviny sa podujali, že s touto osvetou pomôže. Ideálne by bolo, keby sa nám podarilo na Slovensku dostať ten televízny formát DND, tak ako beží v českej televízii, aj do niektorých slovenských televízií. Keď to nebude vo forme televíznej relácie, viem si to predstaviť aj v nízkorozpočtovejšej verzii, napríklad na stránkach niektorého z ekonomických denníkov, kde by fungovala takisto investorská porota, ktorá by vyberala nádejné podnikateľské nápady. To, čo si ja beriem osobne za domácu úlohu, je, že sa pokúsim pokračovať v tom, čo už sme začali, a to je s oslovovaním ľudí, ktorí by mohli byť členmi toho klubu podnikateľských anielov. A tam musíme teda prekonať predovšetkým už tú samotnú bariéru, ktorá vyplýva z toho samotného názvu. Lebo Business Angels, tak ako v češtine, ale aj v slovenčine, keď preložíte podnikateľský aniel, tak najprv musíte podnikateľov vysvetliť naozaj, že to nie je o nejakej charite, ale že to je o tom osobnom vložení sa do investície, ktorá má potenciálny, teda nejaký výrazný rastový potenciál v budúcnosti. Po druhé, musíme prekonať bariéru, ktorá sa dosť ťažko prekonáva, a to je nechuť byť publikovaný ako člen klubu podnikateľských anielov, pretože každý to vníma, že ako náhle sa mi dostane publicita, tak sa na mňa vrhnú všetci tí, ktorí očakávajú, majú predstavu, že majú ten najlepší nápad a už očakávajú, že okolie tento nápad podporí. Budeme sa ich snažiť presviečať, že tej publicity by sa nemali báť z toho dôvodu, že radi by sme za tých 12 mesiacov výrazne popracovali na tej infraštruktúre, ktorá pomôže investorom, ktorí budú ochotní byť členom takéhoto klubu, v tom, aby dostávali len kvalitné podnikateľské zámery a aby neboli obťažovaní tými
šialenými vynálezcami, ktorí si myslia, že nič iné už im nechýba naozaj len povedzme 300 tisíc eur. K tomu je ale potrebné, a to by sme radi, a očakávame, že to sa to hostí hlavne Združenie mladých podnikateľov Slovenska, že by sme vytvorili permanentný systém monitoringu a vyhľadávania takýchto podnikateľských nápadov, následne odfiltrovania 90% takých vecí, ktoré sa nedajú v žiadnom prípade financovať, lebo sú to nezmysly, a následne prácu s tými 10%, ktoré budú vyfiltrované a poskytnutia poradenskej podpory tým, ktorí s nápadmi prídu, aby sa dostali do prezentovateľnej podoby business plánu. A s takouto službou by sme následne teda oslovovali členov toho slovenského Business Angels klubu. Takže toto je asi taká základná naša predstava. Ja všetkým veľmi pekne ďakujem, aj tým, ktorí hovorili do poludnia, ďakujem aj tým do prestávky, ďakujem aj tým, ktorí sa zúčastnili panelovej diskusie po prestávke. Pre mňa to bolo osobne mimoriadne zaujímavé a prínosné podujatie. Verím tomu, že aj pre vás všetkých, Národná agentúra pre malé a stredné podnikanie, Združenie mladých podnikateľov a Hospodárske noviny boli partnerom veľmi dobrého podujatia. A ja vás, tí, ktorí ste sedeli v auditoriu, táto téma vás zaujíma, či už z pohľadu jedného, teda Business Angels, alebo druhého, tých, ktorí podnikateľské nápady majú, a máte nejaké podnety, neváhajte nás kontaktovať Združenie podnikateľov alebo Združenie mladých podnikateľov Slovenska. A verím, že spolu všetci za tých 12 mesiacov na Slovensku túto tému posunieme výrazne dopredu. Takže ďakujem pekne ešte za účasť a teším sa na podobné stretnutie o rok.